Dobrý večer, tak poďme na to. Začínajú sa dni architektúry a dizajnu 2020 spojené s filmovým festivalom. Zvláštne okolnosti si vyžadujú zvláštne riešenia. Sme radi, že ste pri tom a že si užijete program, ktorý vám ponúkneme v nasledujúcich 7 dňoch. Ja som Martin Staňo, budem vás týmto programom sprevádzať. A rád by som takto na úvod povedal, vitajte, cíťte sa u nás dobre, cíťte sa u nás ako doma, ale teda žiaľ opatrenia, ktoré dodržujeme aj my a súvisia s bojom proti pandémii, nám toto neumožnili a teda sme sa rozhodli, že ideme za vami, nech sa už nachádzate kdekoľvek a to cíťte sa ako doma môže v prípade tohto ročníka platiť naozaj doslovne. Verím ale, že si užijete ten program, ktorý vám ponúkame, to rozprávanie o architektúre s trendmi udávajúcimi architektmi, architektkami, dizajnérmi, že si pozriete s nami skvelé domáce aj zahraničné dokumenty, ktoré nás zoberú zas prostredníctvom obrazov za príbehmi súvisiacimi s architektúrou, dizajnom a urbanizmom. Oslavíme spoločne v týchto dňoch architektúru a dizajn. Budeme sa tešiť z jej tvorivosti a sily robiť naše životy nejakými lepšími a krajšími. Ak ste profesionáli, ak patríte do fachu, tak verím, že nájdete množstvo inšpirácií a odpovedí, že si s nami počas týchto 7 dní aj zafilozofujete. A ak ste v úvodzovkách iba fanúšikovia architektúry a dizajnu, nepochybujem, že budete mať s nami krásny týždeň. Pripravili sme si toho naozaj pre vás veľa. Ešte raz vítajte, užite si dni architektúry a dizajnu. Máme to tu rozdelené do viacerých kategórií, sekcií. No a začíname práve tou prvou. Má taký úderný, jasný názov, volá sa Ego. A v diskusii sa v nej stretnú dve silné mená domácej, ale teda zároveň aj svetovej architektúry. Túto diskusiu povedie architektka, teoretička architektúry, pedagogička, pani profesorka Henrieta Moravčíková. Henrieta, dobrý večer, vítajte. Dobrý večer, Martin. Som veľmi rád, že sa tu stretávame, strávime počas tých 7 dní naozaj veľa času spoločne. Môžem teda na úvod aj vám zo dve otázky položiť? Skúste. Zaujíma ma, ale neviem, že či to bude jednoduché zodpovedať, že aký je toto rok pre architektúru, pretože pre DAAD je špeciálny. Na jednej strane by sa žiadalo povedať, že je krízový a výnimočný, lebo architektúra reaguje samozrejme na celospoločenské situácie a mohli by sme sa dlho baviť o tom, ako to ovplyvní objednávky, typológie, investície a všetko možné. A na druhej strane ja úplne egoisticky poviem za seba, že pre mňa to je úžasný rok, lebo som bola prinútená sedieť niekoľko mesiacov doma alebo v kancelárii, nepohnúť sa z miesta, tak sa mi zdá, že som celkom veľa urobila. Ďakujem za odpoveď, možno to viacerí takto cítia. Prečo má zmysel robiť takýto festival? Čo to dáva architektúra a dizajnu na Slovensku? Myslím si, že na Slovensku ešte stále nie je povedomie o architektúre dostatočné, že žiadalo by sa rozprávať o architektúre možno takto intenzívne, nielen jeden týždeň v roku, ale aspoň každý jeden týždeň v mesiaci. Zatiaľ nie sme tak ďaleko, ale verím, že okrem toho, že si to môžu architekti užiť v zmysle, že sa tá ich profesia prediskutováva a nasvetľuje z rôznych perspektív, takže si dokáže užiť vlastne aj verejnosť a môže poriadne do hĺbky zavnímať, čo sa tu tvorí, čo sa tvorí vo svete, robiť si nejaké súvislosti, nejaký kontext, nejaké poznanie z toho získať. A teda verím, že sa aj trošku zabaviť. No. Určite áno. Má to teda zmysel. Ja som spomínal, že mám zo dve otázky pre vás, tak presne dve som mal. Ďakujem za ne. A ak dovolíte, Henrieta, tak predtým, než vám odovzdám slovo, tak predstavím vašich dnešných hostí. Spolu s nami v prvej časti a naozaj v prvej diskusii tohto programu strávia svoj večer dvaja architekti. Spočiatku išli každý vlastnou cestou. K spolupráci ich priviedlo pôsobenie na VŠVU, kde obaja vyučujú. Jan Studený sa ako absolvent pražskej AVU spolu s architektom Davidom Kopeckým pustili do budovania ateliéru KSA. Prepracovali sa naozaj medzi najuznávanejšie konceptuálne československé ateliéry s radom ocenení ako Česká cena Grand Prix, Medzinárodná Piranesi Award, cena Arch, cena Dušana Jurkoviča či nominácia na Mies van der Rohe Award. Od roku 2009 je opäť doma v Bratislave a naďalej zveľaďuje
legendárny odkaz ateliéru KSA. Peter Stec má pôsobivú študijnú históriu. Jeho pedagógmi na Univerzite užitých umení vo Viedni boli Zaha Hadid, Greg Lin, Wolf, Prix. Pokračoval na Princetonskej univerzite a následne zbieral skúsenosti v ateliéri Petra Eisenmana, ďalej v OMA v Rotterdame a v ateliéri Herzog Demeron v Bazileji. No a keďže ho priťahovalo akademické výskumné prostredie, okrem VŠVU, pôsobil aj na Cornell University, State University of New York, Rice University a pražskej UMPRUM. Jan Studený a Peter Stec spolupracujú čoraz častejšie, spája ich podobné nekonfekčné vnímanie architektúry a inklinácia k novým technologickým a interaktívnym možnostiam. Je to skvelá doterajšia biografia, myslím, že stalo za to, aby sme si ju vypočuli. Henrieta, slovo je už vaše. Ďakujem pekne. Tak teraz by sa žiadalo povedať jedno, že Martin, ďakujem, už ste vykosili skoro celý trávnik a my môžeme ísť domov, lebo všetko bolo povedané. Ale iné sa mi žiada povedať, dostali sme taký signál, že môžeme sundej masku fantomasy, takže navrhujem, aby sme sa nášmu publiku aspoň takto na diaľku ukázali a rozohrali túto rečnícku partičku, tak aby nám bolo dobre rozumieť a aby možno bolo aj vidieť tú našu mimiku. Škoda, že sa Martin na začiatku nespýtal, že v čom je výnimočné toto ego. Lebo nech sa trápim, ako sa trápim, tak takéto volá, čo som ešte nezažila. Lebo už som tu mala ego, ktoré spájal všetkých účinkujúcich rod. To boli dámy slovenské, protagonistky architektúry, prvá generácia. Potom sme tu mali ego, čo ich spájala rodina, všetci skočkovci, hej. A mali sme tu ego, kusy s paňakom, ktorí celý život spolu robia. No teraz sa tu ocitnete vy dvaja, už ako ste boli vykreslení, tak ste taký, by som povedala, v našej komunite známi skôr ako také výrazné solitéry. A čo tu vlastne hľadáte spolu, by bola teda celkom dobrá otázka. Takže čo vás dvoch zviedlo dohromady? To ma zaujíma samozrejme určite aj našich poslucháčov a divákov. Tak možno začnem, že... Áno, jak hovoríš, tak jednak ten formát, dokiaľ ja som ho mal možnosť vidieť, tak bol skôr koncipovaný ako pre nejaké zaslúžilé osobnosti architektúry a až ikony, také to známe, alebo dneska frekventované slovo. Tak musím dobre povedať, že sa necítime vôbec byť príslušní k nemu, ale Števo ma ubezpečil, že ten formát dneska dostáva nejakú zmenu a že ich ambícia je to progresívne cieliť pre nejakých aj neúplne zaslúžilých členov architektonického obce. Teraz to vyznelo, akože ste nejaká covidová alternatíva, hej? Že... Je to tak asi, ja to tak beriem. Myslím, že nie. No, za mňa, teda, aby som odpovedal na to, jak robíme spolu. Áno, prosím ťa, keď už Jano neodpovedal, tak skús ty odpovedať, že ako ste sa tu spolu. No nie, tak ako jedna vec je ego a id, neviem čo. Ja úplne nie som s tými termínmi Freuda v súznení, ale sme schopní spolupracovať aj vďaka možno tomu, že niekedy to ako silné ego vieme vypnúť, alebo že sa vieme konceptuálne alebo argumentmi v kľude dohodnúť. Ale myslím, že jedna z vecí, ktorá začala tú spoluprácu, je ten zaujímavý byt, ktorý sme si dovolili teda prenajať a kde sme sa vlastne usídlili nad ateliérom a postupne... Takže ste sa vlastne k Janovi nasťahovali. Áno. Povedať, hej? Takže čím ďalej, tým viac spoluprác vyplývalo z toho, že ateliér bol minútu od domu, len cez ulicu, ale v tom istom objeme. A, hej, ja som si Petra nezobral dneska iba ako do tohto formátu, ale ako v zásade... Vlastne spolubývajú. Dá sa povedať, že... Áno. Jeho fyzická prítomnosť v našom dome je tiež jedným z iniciátorom tej spolupráce, ktorú sme rozvinuli na profesnej báze. Ale samozrejme, že teda to je skôr v úvodzovkách Petrové veci sledujem ja osobne dosť dlhú dobu predtým a alebo jeho prítomnosť je mentálne prítomná a fyzicky sme sa teda akoby stretli
v rôznych situáciách. Jedna z nich bola teda tá, jedna je ďalšia, je tá školská, ktorá tu nám bola už spomenutá. A prvýkrát som teda ja zažil Petra v situácii, keď študoval ešte na viedenskej Angewandte pri jeho, myslím, to bola diplomová práca alebo niečo také, u Grigalina, myslím, to bolo. A ma tam teda zobrali moji kolegovia a príčina bola Petrova diplomovka, ktorá mi teda aj sprítomnila atmosféru na Angewandte, tak to bolo veľmi... To bolo asi prvýkrát, keď sme sa stretli. To bolo to asi si ja napríklad vôbec nepamätám, lebo som tam hodinu spal niekde v kúte, keď všetci pritlkali tie plagáty. Ja pamätám, že ešte z Bratislavy tie výkresy Imro Vaško vtedy priniesol a ja som to v nejakých takých mrákotách odprezentoval, ani si nepamätám, ako to dopadlo, ale výborne. No, začali sme nejakými súťažami. Prvá bola vlastne na diaľku, ešte keď som bol v Amerike a potom už sa nám podarilo druhú vyhrať, ktorá ešte stále trvá a možno aj bude trvať. Je to tak na 8 rokov, čiže vlastne long-term relationship by sa dalo povedať. Dobre, ale predsa len nedá mi, že nie je to celkom štandardné spojenie, z toho zmysle klasický ateliér, pretože pod jednou značkou sedíte v jednej izbe, pracujete spolu, všetko podpisujete spolu, že predsa len si myslím, že tá vaša spolupráca má isté nuancy, ktoré vyplývajú možno aj z toho, že každý máte to iné kurikulum za sebou a predsa len ste sa spojili, ako by som to povedal, v zrelom veku, čím nechcem teda naznačovať, že ste nejaký starší, ale čiste len to, že teda už máte čosi za sebou a že predsa len tie ega ste už mali nejakým smerom vyprofilované. Takže takéto spojenia, neskoré spojenia, môžu byť problematické alebo môžu byť také, že nastaviť tú spoluprácu chce aj isté úsilia. My keď sme sa bavili o tom, že ako fungujete, tak ste použili taký krásny príklad, že vy ste ako Sana, tak to by ste mohli vysvetliť. Okay, to sa mi veľmi páčilo, bolo to ambiciózne, tak poďme do toho. V čom ste ako? No, jak hovorím, ja som za spájanie ináč za akékoľvek súvislosti. Takže nemám s týmto egom nejaký taký ako eminentný problém. A myslím si, že áno, že spájanie a tak ďalej. Akože spájanie samozrejme, že prináša jakoby isté polohy, ktoré sú, znamenajú ústup z nejakých pozícií a znamenajú zase v tom výsledku nejaké plusy alebo niečo, čo človek akoby prijíma. Takže spájanie má zmysel v akejkoľvek situácii a v akejkoľvek chvíli. Ja... No, k tým Japoncom sa vrátim. Áno, prečo ste sa k ním prirovnali? Chcel povedať to, že vlastne majú aj Sana, ale keď už sme pri tom napríklad aj Eichinger, Odoknechl alebo podobné kancelárie, taký model, že sa akoby organicky tá spolupráca vyvinula z toho, že sme mali viacero menších projektov, ktoré bežali a ktoré aj stále bežia a ten akoby zväzok je do určitej miery takto ako otvorené partnerstvo, kde sa malé projekty predsa len robia ešte aj nezávislo a spájame sa práve na tých veľkých. A je to zatiaľ dokonca ešte neformálne. Ja si dokonca pamätám, keď Eichinger Odoknechtl vysvetovali, prečo je tam order, že keby to bolo und, tak už by to bola joint venture, keď si musia a my by sme si tiež museli spolu DPH-čku akoby zjednotiť a podobne. Čiže zatiaľ... Že zatiaľ ste stec or studený. Ale máme to akokoľvek neformálne prepojené s tým, že proste tie súťaže a projekty, ktoré z toho vzídu, robíme spolu. Že skôr ide o nejaký synergický efekt, že vlastne to spojenie môže generovať nejaké ďalšie úlohy. Ja ale musím povedať samozrejme za seba, že jednak aj tá poloha toho ateliéru, ten ateliér ako taký, aj tí ľudia, aj tá spolupráca je inšpirujúca a celkovo si myslím, že sa vieme dohodnúť aj s ohľadom na to, že máme akoby tie teritória, ktoré sa dokážu doplniť. To znamená, že často je to tak, napríklad, že niekto má skôr dôraz na tú širšiu mierku urbanizmu, potom
ako zase Jano preberie detaily často aj dispozícií, konceptov, stavby, materiálov a tak ďalej. Pre mňa je to zaujímavé tiež tým, že považujem Jana a celkovo aj tú históriu KSA za vlastne takú kontinuálnu trajektóriu výstavby, aplikovania ako zaujímavých nových materiálov, čistých plôch, jasných kompozícií. A pre mňa bolo proste zaujímavé skočiť aj v rámci tohto prostredia, kde nemám žiadne korene akoby na Slovensku architektonicky, do niečoho, kde môžeme spolupracovať ďalej na tom, aby sa ten vývoj akoby posúval v rôznych mierkach. Môžem tomu dodať? Určite. Áno, samozrejme, že podmienka toho spájania je nejaké porozumenie, že som to naznačil, ale myslím, že aj, jak si spomínal o tom bývanie, jedna z vecí, ktoré si vážim alebo ktoré obdivujem u Petra, napríklad, jak sa nasťahoval do toho domu, je to holý priestor, ktorý je relatívne... Je to proste voľný plán, veľký priestor a to, jak ho Peter dokázal uchopiť pre svoju rodinu, že tam inštaloval zariadenie, ktoré sám vymyslel, ktoré dotvára ten priestor a zúžitkováva ho pre jeho dve malé deti, ktorým vyrobil z komponentov pre... Papagájske klietky, alebo proste akože proste veľmi, veľmi, veľmi inéčným spôsobom pristúpil. A to, jak si ho užíva a jak tá rodina v tom býva, je pre mňa výborným teda zadozučinením. Proste on vlastne... To rodina sleduje, ale možno by sa hlásili, že áno, ale bol tu ten COVID, kde sme mali 3 home office, lebo aj malý mal Zoom do školy. Aj však, ale mali ste tie klietky na to, takže ideálne. No. Ja len keď môžem to prerušiť, tak tie obrázky toho interiéru bežia za nami, takže keď tam zbadáte, milí diváci, ružový stan, tak to je presne to, o čom sa bavíme. A iba dodám, že teda vlastne Peter prešiel to skúškou, že vie obývať tebou navrhnutý priestor, takže bol prijatý do kolektívu. Aj mne samému jakoby poskytol jakoby veľkú dávku toho, jak sa s vecmi narába a ako objavil tam ešte veci, ktoré ináč pre tých, ktorí náhodou nevedia, tak len uvediem, že teda ide o nadstavbu na Partizánskej, objekt, ktorý naozaj nie je úplne štandardným bytom pre rodinu, keď to tak môžem povedať, že má isté priestorové, by som povedala, špecifika, ktoré vyžadujú otvoreného užívateľa. Typologicky by to bola vlastne jurta s fantastickými výhľadmi. A ja si pamätám jeden dobrý... Najvyššie postavená jurta v Bratislave. Vtip. No, samozrejme, akože formálne a materiálovo je to úplne inde posunuté, ale máme radi ako tú otvorenosť, ktorú sme nechceli deliť, hoci stále mi na um prichádza ten vtip z New Yorkeru v rámci covidu, kde rodina s deťmi mala takú titulku, že ale aspoň raz za mesiac by som chcela byť sama na záchode. A je to jediný priestor, ktorý sa dá uzavrieť. Každopádne, ako v rámci tejto situácie to bolo extrémne dobre zvolené miesto. Proste u vás sa to podarilo. Hej. Kde sa našťastie táto komplikácia dala dobre prežiť. Z mojej strany veľké porozumenie tomu priestoru a samozrejme, akoby taký ten aj z druhej strany, ak Peter došiel, neviem, z New Yorku alebo z USA, taká tá schopnosť a vnímavosť pre ten priestor, nielen ten priestor, ale jeho okolie a to územie ako také je niečo, čo mi zase ako dodáva akoby pocit takého zrozumenia alebo porozumenia vzájomného. Ja si pamätám, že niekto jednu vilu, nebudem menovať, na francúzskych partizánoch prezentoval ako čas Bel Air, ale to by som ako sa s tým nestotožnil, lenže toto naozaj má ten feel nejakých strmších častí LA s tými výhľadmi a naozaj sa to tam vyniká. Dokonca aj na mape pamiatkarov si spomínal, že sa to vyniká jednou žltou bodkou, že takto nikdy viac, ale ja by som odporúčal pamiatkarom, že hlavne takto a čím ďalej,
tým viac. Nespomínal, ešte tu bude pán inžinier Macko. Áno, ale toto, ako rozprávaš, Jano, prepáč, o tom, že Peter teda pochopil ten priestor a rozvinul ďalej tie jeho možnosti, tak sa mi zdá, že to vlastne skoro pri každom tom tvojom doterajšom diele vyžadovalo istú mieru tvorivého užívateľa, lebo všetky tie koncepcie, to, čo vidíme za sebou teraz na obrázku Košice, alebo spomenieme, ja neviem, Černošice, spomenieme Stupavu, všetko to boli vlastne domy pre klienta, špecifického klienta so špecifickými priestorovými predstavami, životnými návykmi a nejakou kultúrnou situáciou, že zrejme to nebude náhoda. Hej, tak možno narážaš na tú profesiu toho, že či je to súvisť, alebo nemá to súvisť. Ťažké to s tebou ako s architektom, ale... Nie, všetci naši klienti sú architekti. To ani, alebo užívateľia našich priestorov, ani to nevyžadujeme, ani si nemyslím, že to je tá charakteristika, ktorá z toho užívateľa robí toho vnímateľa. Niečoho, čo my myslíme, alebo čo je v pozadí v zmysle toho autorského diela. Ale je fakt, že radi pracujeme s nejakým otvoreným konceptom, kde účasť toho užívateľa chápeme ako nedeliteľnú zložku toho, čím tá vec chce byť. Zrejme to pochádza z rôznych intencií, pod ktorými tú architektúru ako robíme alebo robím a súvisí s tým, čo architektúra je alebo akým spôsobom sa architektúra v reálii potom prejavuje. To ma privádza teraz na takú myšlienku, že častokrát, a to sa týka vás oboch teraz, keď ste boli na začiatku svojej kariéry, tak tie vaše prvé diela dostávali prívlastok radikálne, experimentálne, prosto nejak sa to s vami tento prívlastok niesol. A teraz čím viacej, a teraz nielen preto, že ty si to teraz, Jano, spomenul, že v podstate... dávate tomu užívateľovi nejaký rámec, v ktorom sa môže sám pohybovať a sám si nejak určovať tie svoje trajektórie pohybové, že aj zvonku vlastne si myslím, že čoraz viacej to človek vníma, že vaše diela ozaj sú rámcujúce a nie vlastne prikazujúce v zmysle toho radikálneho. Že cítite to ako nejakú vývojovú fázu alebo je to len otázka toho, že možno spoločnosť sa ináč pozerá na architektúru s odstupom tých, však myslím, že v oboch prípadoch už môžeme hovoriť skoro o 20-ročnej alebo aj viac v niektorom prípade kariére. Hej, ja k tomu poviem iba, akože neviem, jak je to teda v tých trajektóriách, ktoré sú čitateľné z tých našich vecí, ale myslím, že dosť, proste je to o slobode, o tom, čo by architektúra teda chcela ako priniesť. A to je akoby podstatné. Potom to môže byť ako, alebo pekne to nazýva Locoton Vassal, je také ako francúzske kancelárie, teraz som si čítal ako rozhovor pekný, ako inšpiratívny pre mňa s tým, kde kolega Vassal, ako to nazýva, akože akoby sloboda, alebo prítomnosť toho odkazu je podstatná. Tak myslím si, že aj pre toho užívateľa, že mať, vzbudiť tento pocit akoby znamená pre mňa alebo pre nás akoby podstatnú časť toho, čo by tá architektúra chcela priniesť tomu užívateľovi. Ja zase mám pocit, že vôbec tú odlišnosť toho pohľadu zvonku nechápem, že pre mňa je to akoby že normálne. A možno aj keď sme pozerali nejaké iné nehnuteľnosti alebo to, ako sa vlastne snaží v našich končinách nastaviť trh, development, projekty a tak ďalej na očakávania užívateľa, ma práve ako zarážala tá akoby konformnosť a štandard tých izieb a noriem a koloniek, do ktorých sa tie priestory musia vtlačiť, ale
neviem, mal som šťastie, aj keď som robil v Bázli, sme robili, som žil v krásnom mezonetovom byte s veľkým 100-metrovým dvorom. Na Corneli mi jeden profesor prenajal chatu aj s tančiarňou, saunou a lodiarňou, alebo ako sa volá teda ten prístrešok. A všetko to boli práve tie veľkorysé priestory. Čiže mňa skôr zaráža poprvé, že aký je nedostatok takýchto priestorov u nás, prečo vyzerajú divné a akoby neobývateľné, keď práve pre mňa je strašne náročné sa nasťahovať do všetkých tých rôznofarebne omalovaných a omietnutých rozparcelovaných bytov. Podľa mňa sa kľudne môžeme nadýchnuť a dúfam, že očakávame a uvidíme viac inovatívnych realizácií aj v tom obytnom, v tých nájomných bytoch a tak ďalej. Že sa to posunie trochu. Ja myslím, že to je predsa len otázka nejakého vývoja toho myslenia aj v spoločnosti a aj teda určite architektonického diskurzu u nás. Ale vrátim sa k tomu, čo si ty načal, Peter, keď si hovoril, že tie vaše prístupy k práci, ty si to nejako charakterizoval, že niekoho zaujíma viacej možno taká tá veľká mierka premyšľania o urbanizme a o vzťahoch takých tých kontextových a že zase niekto, teraz neviem, či áno, priamo, to sa ešte len spýtam, že možno viacej ho zaujíma to bezprostredne, vnútorne tie architektonické problémy. A dá sa to vôbec takto rozdeliť medzi vami, alebo je to trošku také násilie? Jasné, že je to rozmazané, ako chodia hore dolu tie témy. Neviem, ako by si to videl. Ale je pravda, že veľa tých projektov, ktorým som sa naplno venoval, mali ten akoby charakter mestského fragmentu, urbánneho fragmentu. A aj keď som ešte bol v OME a venovali sme sa napríklad štvrti La Défense alebo iným projektom, tak bolo to práve v tej väčšej mierke. A nejak to vyžaduje samozrejme pochopiť tie odlišné kritériá, tie iné témy dopravy a tak ďalej. A tiež vôbec netvrdím, že by som sa v tom vyznal, ale nejako sa to už proste pri tých projektoch ako Dukla, alebo čo postupne akoby zapracovávalo za mňa, ale... Hej, tak sú tu otázky asi nejakého väčšieho meritka, ktoré proste zbudzujú našu pozornosť ako urbanistické, alebo ako nejakú v zmysle po nazerania sa a riešenia otázok verejného priestoru alebo mesta ako takého. Myslím si, že áno, že asi Peter má k tomu bližšie a má oveľa väčšiu erudovanosť v takú ako teoretickú bázu k tomu, aj sa tomu ako viacej venuje. V tých konkrétnych riešeniach si myslím, že je to také akoby ad hoc, ako pracujeme s tým v nejakej vzájomnej komunikácii. Tomu som vlastne ako ešte sa chcel možno dopovedať tým otázkem, jak si sa pýtala, že čo nás dáva dokopy, alebo aké sú dôvody takej kolaborácie. Asi stojí za to spomenúť, že tak jednak, že je to samozrejme otázka komunikácie. Že tá komunikácia sa môže sa asi, ja to vidím v dvoch takých ako rovinách, že je komunikácia smerom von, to je niečo, čo teraz absolvujeme, ako by nejaká taká, ako že sme hlavička, sme kancelária, alebo pod nejakou hlavičkou sme kancelária, nejak máme tendenciu zdieľať spoločné predstavy s nejakým prostredím a tie predstavy nejakým spôsobom presadzovať. A potom, čo sa mi zdá v tomto prípade také ako akoby zaujímavé a dôležitejšie, je tá komunikácia vnútorná. A to je niečo, o čom celkom pekne tu rozprával pred nami
Martin Kusi s Pavlom Paňákom, tá komunikácia, ktorá sa odohráva vo vnútri, to je v ateliéri alebo v prostredí, ktoré zdieľame a bez ktorej vlastne jakoby, nejaký postup a vývoj mentálny, jednak aj vnútorný, individuálny, ale skôr ako vývoj nejakého projektu nie je možný, si myslím. Takže my potrebujeme, každý architekt, myslím, pracuje spôsobom s nejakým responsom, s nejakou odozvou niekoho, koho, kto mu rozumie a kto je blízko a s kým môže si vymieňať polohy akutné mysle a takým spôsobom sa vlastne tí projekty ako vyvíjajú. Možno k tomu ešte by sa dalo spomenúť to, že ten spôsob, ako sa tá architektúra komunikuje, predsa len je trochu zložitý a nenadarmo je náročné ju napríklad aj v súčasnej dobe učiť na diaľku. Práve som skončil jeden Skype a proste nie je to len o slovách, ale ako o tej interakcii s modelmi. A akoby tú spoločnú, možno aj akademickú skúsenosť, dovolím si tvrdiť, prenášame do tej formy našej komunikácie a komunikácie s ľuďmi, ktorí na tých projektoch pracujú. To si myslím, že je celkom zaujímavé a nie je to úplne triviálne, pretože tie formy tých kritík, tá akoby kritická diskusia, ktorá u nás, teda kritická v tom zmysle, presného čítania, pomenovania, úprav, nie je akoby tradične v našej spoločnosti úplne prítomná, pretože sa často dával dôraz napríklad na tie formálne, priestorové, modelové, matematické alebo iné veci. A myslím, že tam je určitá spoločná platforma, skúsenosť, ktorá akoby darí mimo toho ega nájsť spoločný cieľ. Ja myslím, že to si pekne povedal, keď si sa odrazil od toho Palazo s Martinom, že v podstate, keď v tej kolaborácii nefunguje naozaj nejaká intelektuálna, ale aj tá emocionálna empatia, blízkosť, tak v podstate tie spojenia sú väčšinou krátkodobé. A že keď to naozaj vydržať dlho, ako v tom ich prípade, tak to už naozaj chce nejaký vyšší úroveň tej vzájomnej komunikácie. Že nielen čo si povieme, ale už aj trošku čo si myslíme a čo cítime. Ale vrátim sa ešte k tomu, keď si to tu začal tak opisovať, že teda nedá mi to, lebo my sme túto tému už rozoberali, nebudeme to zakrývať pred našimi milými divákmi a poslucháčmi, že sme sa veľmi bavili už o tom, že ako sa vlastne zmocňujete zadaní architektúry, prosto, že je pre vás dôležitý samozrejme nejaký spoločensko, možno politicko-ekonomicko nejaký takýto kontext a potom je to, alebo spoločenský kontext a potom je tu samozrejme to fyzické architektonické dielo. My sme si vzali vtedy, alebo ty si vyťahol Peter Piera Vittorio Aureliho a bavili sme sa vlastne o jeho koncepcii, ako on v podstate premyšľa súčasné mesto, keď hovorí napríklad vo svojej knižke Pokus o absolútnu architektúru, keď hovorí o tom, že vlastne architektúra môže byť absolútna, ako keby odrezaná od toho prúdenia okolitej spoločnosti, ktorú zase pre ňo predstavuje urbanizmus alebo to mesto, ako vlastne sa generuje prostredníctvom týchto síl. A ty si tak naznačil vtedy v tej našej debate, že to ako keby viacej, teraz to preženiem, ale že toto zaujíma teba, tie prúdy, to vlastne to dianie, ktoré možno z nejakého formálneho architektonického hľadiska, teraz si sa k tomu aj približil zase, že vlastne sa to ani nedá uchopiť celkom. A zase, Jano, ty si vtedy sa tak hlásil k tomu, že možno aj cez tie svoje moduly architektonické, že teba veľmi zaujíma tá absolútna architektúra, hej? Nemyslím v tom, že nejaká očistená, ale proste absolútna, hej? Skoncentrovaná na to architektonické. Je to tak? Ako skúsme to rozvinúť. Ja by som možno k tomu najprv povedal, že samozrejme, ako Aureli to berie
ako spôsob definovania architektúry tým, že vytvorí akoby jej očistu a dajú do protikladu k urbanizmu, voči ktorému je veľmi kritický, ako voči takému kvázi kapitalistickému valcovaniu, on ako lavičiar tej krajiny, voči ktorému sa tá architektúra musí v podstate ohraničiť. A tá hranica, tá stena, s ktorou tá architektúra pracuje, je jednak element, ktorý konceptuálne tú polaritu dokáže predstaviť. Ale zároveň, samozrejme, je to stavebný materiál tej architektúry. No a teraz nemôžeme povedať, že jeden sa venuje tomu valcovaniu krajiny urbanizmom a druhý vlastne tým stenám, ale myslím, že je to akoby zaujímavá metafora, lebo je pravda, že aj možno toto delenie je trošku umelé a ja by som mal aj myslím, taký že pocit, že... v prípade Aurelie jasné, je to veľmi umelé, ale jasné, je to účelová ilustrácia nejakých procesov. A zároveň... je to delenie vlastne idealistické, preto aj všetky tie príklady, ktoré uvádza na to, aby to dokumentoval Bule, Piranesia, tak sú vlastne virtuálne projekty, ktoré neboli ani... ako... No až na toho Ungersa, ten Ungers je veľmi nevirtuálny. Ale tie projekty, neviem, či boli postavené, ktoré tam ako príklad u vás, ale jasné. Takže teraz je otázka, hej, ale... Ideálny dom Ungers, pekný, ako virtuálny. Hej, ale vlastne je otázka, hej, že on vlastne vyčlenuje ten urbanizmus z tej architektúry aj z toho dôvodu, že nemáme ako v rámci architektúry nástroje na to, aby sme ho popísali. A mňa to práve zaujíma, že teda dobre, ale možno tým pádom použijeme iné nástroje, možno to teda nie je architektúra. Ja som sa neštilizoval do tej roli, že idem robiť architektúru. Ale možno práve v tom kontraste, kde Jano robí tú architektúru, je to ako zaujímavé napätie a mňa vždy zaujímalo všetko mimo tej architektúry, čo sa týka ako času, čo sa týka... No ešte, práve, že ste sa našli. Hej, no nechcel by som byť až tak úprimný a povedať, že toto je španielská dedina pre mňa. Ale v zásade... Ako... Ostaň na svojom ostrove architektúry a vôbec ťa nemusí toto more myslím, zaujímať. Že to je dobrým základom, takým podkladom pre to, aby architektúra vznikla v zásade. Že áno, že treba mať akoby čistý stôl a nejaké podmienky, ktoré môžeme si predstaviť akoby ideálne, aby vôbec ako mohla architektúra prísť. Tak potom sa môžem baviť o architektúre. No, ja som to nastienila, alebo načrtla aj preto, že keď som si pozerala dneska tú vašu prezentáciu, tak v ostatnom čase máte veľa projektov, ktoré sa zaoberajú nejakými komplexmi, areálmi, prosto niečom, čo by sme mohli vlastne nazývať skoro akoby urbanistickými riešeniami. A prišlo mi, že ich spája taká jedna vec, že vlastne vždy tie samostatné objekty nejak prevádzkovo určené osádzate do nejakej tak menej definovanej krajiny toho miesta. A že tiež som tam videla istú paralelu, že viete veľmi exaktne zadefinovať objekt a potom okolo neho ako keby ste nechali takú menej determinovanú krajinu, alebo možno sa mýli, možno ona je determinovaná, ale nie v zmysle takých tých nejakých tradičných foriem, ako by sa to možno dalo. A možno práve, že je veľmi determinovaná, lebo častokrát som si pozerala hodnotenia z nejakých súťaží, kde ste neskončili prvý a niekto vám tam vyčítal, že ako dobre ste to vlastne urbanisticky vymysleli, len tá architektúra taká nejasná, no. Tak inak mňa fascinuje, myslím, že v tomto architektonicky nájdeme spoločnú notu. Je to vidieť aj na Partizanskej, aj proste, čo sú aj tie skoršie Janové projekty a priebežné Janové projekty, že sa naozaj robí s veľkými, jednoduchými
plochami, minimum detailov, taká ako tá čistota. A možno toto pre niekoho znamená, že tam asi nie je ten perceptuálny tlak, alebo čo. Ale to je jedna otázka. Druhá vec je potom s tou krajinou. Ja si myslím, že ona je proste len definovaná inými nástrojmi. Že často napríklad používame, a to bol v mnohých projektoch taký ako zdroj trochu nedorozumenia, nejaké nástroje, ktoré je tvoja pole. To znamená, že na rozdiel od nejakej klasickej repetície, tej moderny s tým opakovaním, tam dochádza k jemnej diferenciácii a vlastne sa tam objavujú tie gradienty, ktoré práve je ťažké v tej architektúre tými nástrojmi toho delenia úplne popísať. Takže to je ako jeden nástroj a druhý práve v tej krajine, v tom urbanizme, a teda myslím, že je to dosť zaujímavé, mňa to špeciálne fascinuje, je tá práca s tým časom, že ako tam vytvoriť tie etapy, tie scenáre, tie vrstvenia a tak ďalej. A to je nástroj, ktorý vlastne tu alebo možno urbanizmus posúva konceptuálne aj k tým performatívnym umeniam, k tej práce s nejakou timelineou, s nejakým časom a ako dosť ma to fascinuje. Ja som to čítala pomerne, ale to beží vlastne, myslím, na tých obrázkoch, že jednak na tom, čo ste testovali kampus vlastne vašej školy VŠVU, tak je tam proste na machnači, tam ste rozhádzali také exaktné kocky v podstate, ktoré mali, myslím si, mohli veľmi jasne determinovať, čo sa tam bude diať, aj keď to v podstate tak nevyzeralo. Potom takisto pri tom LEAF, čo ste robili spolu tu ten projekt vlastne na akademické mestečko, keď to tak môžeme nazvať, tak tiež si myslím, že tento princíp sa tam objavil. A koniec koncov aj teraz vlastne v tých ostatných nejakých športových areáloch, že je to celkom ja čitateľné. Tam ako k tým tempusom ešte, že vlastne je dôležité uvažovať s tou definíciou toho prázdneho priestoru. Ono je to v podstate taká banalita, že celý Paríž od Ludvíka XIV. Bol postavený na definovaní toho prázdna. Kráľovské námestie, Place Royale a tak ďalej. Bulvary sú ako subtrakciou hmoty mesta. Len u nás je tá tradícia, špeciálne ako vieme aj z tvojej knižky, že 60% a viac Bratislavy sú sídliska, kde sa modernisticky definujú objekty, ale nie tie ich priestory. Samozrejme, je to medzi priestory. Je to ako na diskúziu, lebo nikdy to nie je také čierno-biele. A práve v tom kampuse to bolo jednak jednej, že medzi priestor a objem sú nielen, že ekvivalentné, ale že sa vzájomne obplyňujú. To znamená, jeden medzi priestor patrí konkrétnemu objektu a je ním akoby ovládaný. To bolo potom aj pri tej Ostrave a tak ďalej. A teda nejaká katedra vytvára identitu nielen tomu objemu, ale aj tomu medzipriestoru a tak ďalej. Čiže ešte, prepáč, že ťa preruším. Nie, že ešte ti chvíľku, áno, prepáč, ešte chvíľku ostanem pri tejto, lebo lebo to je Petrova obľúbená téma. Keď sa ma niečo opýtaš, tiež môžem komu áno, veď si povedal, že keď ťa vyzvem, tak budeš reagovať. Ale prepáč, ešte mi nedá nespomenúť, že vlastne Peter sa tomu venoval výskumne, keď to tak môžeme nazvať, hej, že teraz nedávno v slávnom časopise Architektúra a urbanizmus ti vyšiel článok, kde rozoberáš práve históriu kampusov a vlastne tento problém definovania priestoru a prosto definovania prostredia pre nejaké kreatívne činnosti, že to je teda tvoja téma. Aj teoreticky rozpracovaná. No teraz už, keď je to uzavreté, tak sa idem venovať ďalším. Ale dobre. Je pravda, že ma ako fascinovala určitá kontinuita a homogenita, ktorú je možné udržať jednak v architektúre, pretože tam je možné odčítať tú internú štruktúru projektov v čase aj medzi autormi a koniec koncov Vítkover a ďalší na Palladiovi to krásne ako ukazujú. Ale pre vonkajší priestor, pre urbánne celky je to ťažšie nájsť také príklady a možno práve preto sú tie kampusy zaujímavé, že sú akoby tvorené naraz, na rozdiel od mesta, ktoré je rastlé a v ktorom je potom ťažké takéto paterny hľadať. To znamená, že tam, ako som písal v článku, dochádza k takej kohézii rôznych nápadov, aj termínov a tak ďalej, do priestoru, ktorý môže byť konceptuálne zrozumiteľnejší
aj v tých variáciách. Ale nie je to úplná veda, hej. Samozrejme, že je tam veľa odchyliek, je tam veľa vstupov a je strašne ťažké to popísať nejako zrozumiteľne. Hej. Aby sme sa teraz vrátili k tebe. Aby si sa nerudil náhodou pri našej diskusii. Ja myslím, že to sedí, však akože stále sa akoby... Tá komunikácia toho prázdna je samozrejme akoby strašne dôležitá. Boli obdobia, kedy to tu nebolo až tak frekventované. Teraz si myslím, že zase to začína byť, alebo že máme z toho taký spokojnejší pocit ako architekti, tak my potrebujeme komunikovať to, čo význam prázdna a akým spôsobom ho prejavujeme, akceptujeme, dostávame do popredia, akým spôsobom samú architektúra jak ho prejavuje. Proste, jakým, teraz, myslím na architektúru, teraz keby sme sa pozreli na to ako domy alebo ako objekty, tak akým spôsobom ho utvára. Tak samozrejme, že v téme tých nejaký uchopiteľného meritka, čo napríklad tu na kempuse, alebo proste ako nejakého takého, že kam dovidím, tak je taká, akože, alebo v takomto meritku je najuchopiteľnejšie. Ale možno ešte k tým sieťam a prepojeniam by bolo zaujímavé spomnúť, že jeden, akoby možno náš spoločný názor na tú architektúru je, že práve, ako si už spomínala zo začiatku, je zaujímavé tým sledovať tie interakcie. A akoby sú to také dve školy architektúry. Jedna by sa pozerala čisto na formu, na proporcie, na organizáciu. A potom, samozrejme, vždy je to rozmazané, je tam akoby ten druhý pol tých akoby tokov, a prepojení, ktoré kvázi niečo ovplyvňujú. No samozrejme, že je to do určitej miery reálne, ináč by si ani Pixar a podobné firmy toľko nezakladali na tom, že sa všetci musia stretávať v nejakej kuchynke alebo záchode a podobne. Ale ako nie je to tá architektúra s veľkým A, ktorá by sa zaoberala štruktúrou, formou a týmito trópmi. Teraz za nami beží akurát, Jano, tvoja kapsula, alebo tvoj modulor. Toto naozaj nie je celkom architektonický prejav, ktorý by pracoval s nejakými tradičnými výrazovými prostriedkami. Teraz už ako to ti hodil na smeš, Peter, že sú to skôr rámce. Tuto vidíme zase príklady rámcov. Ako sa dá vlastne uplatniť takýto spôsob myslenia v normálnom, štandardnom zadaní? Je to vôbec možné takéto niečo preniesť ako keby bez nejakej, ja neviem, veľkej licencie do projektovania štandardného? Súvisí to aj s tým, neviem, či si už tú tému načala ohľadom experimentu alebo nejakej možnosti alebo existencie experimentu v takejto praktickej architektúre alebo v architektúre aj v zmysle projektu, tak my sme pred 20 rokmi, myslím, alebo túto tému otvorili v takých ako projektoch a nejakých ideálnych nadstaveniach toho, čo by, aká je rola architekta a aká je rola jeho v zmysle toho, čo by ponúkal svojmu užívateľovi alebo čo by ponúkal užívateľovi jeho architektúry a do akej miery je ten produkt, ten projekt niečím, čo je konzumovateľné, alebo do akej miery je to iba rámec toho, čoho sa môže zúčastniť aj ten, ktorý ju užíva. Tak to bol tento projekt, ktorý si spomenul, ten architekti, alebo architektúra bez architektov. Myslím si, že to súvisí jednak s tým, čo sme hovorili predtým, ako niečím, čo je otázka slobody alebo otázka voľby.
a otázka jakoby predstavenia ako možností. Samozrejme, že častokrát sa tá situácia, hlavne v praktickej realizácii, dostane do nejakého akoby váku alebo nejakého možno nedorozumenia niekedy a niekedy možno do polohy nedorozumenia v zmysle toho, že bez návodu nie je použitie. A my vlastne ponúkame, že tým, že neponúkame návod, ako by sme sa spoliehali na to, že ten návod každý vlastní sám v sebe a že môže mať ten rám, to, čo nazývaš rámcom, proste rôzne užívateľské návody, závisí od osoby každého z nás. Tak je to možno ako trošku ako zložité, ale v zásade máme tendenciu byť v tom, v tých produktoch realizátormi rámcu viac, než realizátormi alebo ponúkateľmi niečoho, čo je dokonale spracované a má veľmi ukáznený a veľmi perfekcionistický a vycizelovaný názor na to, čím je. Máme radšej otvorený koniec alebo otvorený aj priebeh s tým, že to možno pochádza aj z nejakého osobného nadstavenia, že ja osobne dôverujem každému svojemu súčasníkovi, že žije svoj vlastný rámec a že sa snaží svoj život si usporiadať tak, aby bol v ňom komfortný a aby dával svojim proste činom aj reálny zmysel. Fakt je, že to, čo hovoríš o tej otvorenosti a dôvere vlastne v toho užívateľa alebo používateľa vašej architektúry, že krásne to ilustruje, aj vždy ma to fascinovalo, odkedy som prišla najmä teda s Janom už veľmi dávno do styku profesionálne, tak nikdy v živote sa neobjavila žiadna fotografia, ktorá by bola štylizovaná v zmysle, že ukazujem dokončené dielo, kde je upratané, kde sú odstránené nejaké predmety, ktoré tam nevyhnutne nepatria. To je model síce teraz, ale prosto je celý rad medzi tými tvojimi fotkami vlastne človek nenájde jednu, ktorá by bola taká tá, ako si ľudia väčšinou konvenčne predstavujú fotografiu dokončeného architektonického diela. Vždy to bol nejaký zámer ukázať proces, ukázať otvorenosť, ukázať vlastne takú, keď to tak nazvem, že nedokončenosť, alebo nie, otvorenosť mi príde lepšia, že je to vždy, ako si povedal, s otvoreným koncom, takže tie fotografie to vlastne vždy veľmi počiarkovali, túto ideu. Áno, tak som hovoril, tak to sme robili pred 18 rokmi, alebo kedy, akože áno, že jasné, že ten aj ten osobný program je ako proste niečo, čo súvisí s časom. Je zaujímavé, myslím si, že... No, veľa sa na tom nezmenilo, by sa povedal. Ja myslím, že áno, alebo že... Myslím, že fakt akože architektúra má ešte... Teraz už upratujete. Tú výhodu, áno, teraz upratujeme. Neviem, či upratujeme, ja možno nefotíme. Ale má tú výhodu, že je veľmi akoby recepčná voči času, že my neustále ako architekti sme... vlastne tými zadaniami sme konfrontovaní s tým časom a s tým, jakú realitu žijeme a vlastne každé zadanie prináša tej istej téme nové otázky. Čiže my jakoby redefinujeme neustále to, čo bežný svet pokladá už dávno za hotovú vec. Pre nás, alebo neviem, obývačka, alebo aj typologické druhy stavieb alebo nejaké obyčajné súvislosti, ako autobusová zastávka, nikdy nie je vlastne tým, čím si ju štandardne predstavujeme.
Ja by som možno ešte nadviazal na tú tému tej nedokončenosti, lebo nie je to, myslím si, len otázka prezentácie tých diel, ktoré by mali byť hotové, ale nikdy ako hotové nebudú a stále sa prispôsobujú a tak. Ale celkovo tých projektov, že vlastne aj pri tých súťažiach človek mal tú tendenciu dôverovať aj aporotám, že si domyslia nejaké možné variácie a tak ďalej. Práve teraz ako dochádza k tomu, že pri tých niektorých výstupoch je človek tlačený práve do toho perfekcionizmu, čo by nechcel, pretože si to často klienti, to je OK, ale aj poroty vedia lepšie predstaviť a tou masou, ktorou sú potom zavalení, sa stráca tá možnosť abstrakcia doplňania toho projektu, ktorá tak či tak potom je výrazne väčšia, než má človek v rámci nejakej krátkej súťaže čas naškycovať. A to sa snažíme, myslím, udržať aj v rámci tej prezentácie. To bolo skôr naladené pracovne, pôvodný koncept. Keď sme mali byť niekde na živej diskuzii so stolmi, bol tiež pracovný, všetko ako sa dalo chytiť, všetko sa dalo posunúť, upraviť a je to vlastne súčasťou toho procesu, keď to obrátenie modelu, ktorý potom zrazu vyzerá lepšie, je akoby tým klišé tej tvorby. Hej, to vlastne oblikom sa vraciame k tomu, keď si spomenul alebo otvoril tému experimentu, že v podstate je to vlastne ako keby permanentné laboratórne testovanie funkčnosti toho modelu alebo toho riešenia, ktoré ste nastavili. Že... Čiže je to testovanie tých... Permanentný experiment. O možnosti obývania tých rôznych životov, využití a zároveň samozrejme v tej fáze návrhu aj tých projektov. Už ja, no, tak aby sme to iba tak paušálne nenazývali, alebo ty sa pekne pýtala, že akože vlastne, že či ešte je experiment. To sa mi páčila tá otázka, že no, alebo že či je možný, alebo tak myslím, že ja si myslím, že je nevyhnutný, teda iba by som v zásade akože nevyhnutný. My sme vlastne týmto to jakoby vždy alebo som, alebo mám to, akoby, alebo v tomto projekte sme to tak akoby jasne postulovali a vnímali v tom čase akoby v zmysle toho, že tak sme boli mladší a tak ďalej a že vlastne sme dúfali a mysleli, že architektúra zachráni svet. A v tomto zmysle bol experiment jedinou cestou, akým spôsobom sa dá ísť alebo postupovať. Tak myslím, že samozrejme, ale mám pocit, že tá doba sa trochu posunula a aj naše vnímanie experimentu sa posunula, sa zmenila, alebo doba sa zmenila, sa mení stále a tak ďalej. A pri tej otázke som si uvedomil vlastne, že asi stále pracujeme s nejakým spôsobom, s experimentom, ale iným. Znamená, že sa posunul sa z toho prvého plánu niekam do úzadia. Viac je menej viditeľný, ale aj je prítomný v nejakých súvislostiach, ktoré sa týkajú možno postupov, možno nejakej materiálovej bázy, možno nejakej otázky lámania hraníc, s ktorými sme konfrontovaní pri štandardných praktických projektoch. Proste v takej akoby tej menej viditeľnej, ale stále prítomnej v zmysle, že naozaj tou architektúrou meníme svet. Mm-hmm. Že v tých takže konkrétnych súvislostiach... Možno menej ideologické. A viacej tak, že naozaj sa dotýkajú reálneho sveta. Ja by som sa ale stotožnil úplne ako s tou podporou toho experimentu. Pokiaľ teda máme stať za niečím, tak potom to je experiment. Ale nie z takej možno prvoplánovej... roli typu, že podporujeme kreativitu, umožňujeme inovácie, budeme mať šancu vyvíjať pre novú dobu nejaké veci, ktoré sa chtia, ale len z toho dôvodu, že vôbec není podľa mňa možné predvídať ani budúcnosť, ani konkrétny jeden projekt. To znamená, že akékoľvek
riešenia, ktoré sú akoby predvarené, v konečnom dôsledku podľa mňa ani nemajú šancu uspieť. A ten experiment, ktorý je možno v našom kontexte akoby zriedkavejší, alebo kde to prekvapenie z architektúry neprichádza tak často, je akoby tiež témou na diskuziu, že prečo, mal som veľa diskuzí, prečo je vo Viedni ten experiment možný, často aj v bývaní, čím to je, že napríklad to mesto naozaj podporuje nejakými percentami tú možnosť, ako sú nastavené tie spôsoby aj na mestskej úrovni, aby ten experiment mohol fungovať a prečo sú tí ľudia k tomu vedení. Ale v konečnom dôsledku, keď sa k tomu vrátime, je to jedine o tom, že ani nie je iná možnosť vytvoriť tú diverzitu, z ktorej jedno riešenie bude to dostatočne prekvapivé na to, aby sa na tie vždy jedinečné podmienky napasovalo najlepšie a prekvapivo. Tu sa dostávame trošku k ďalšej takej, by som povedala, téme, ktorú si myslím, že sa s ňou vlastne potýkate, alebo teda, že je dôležitá pre vás a ten experiment je možno takým šlagvortom alebo niečím, čo prepája svet umenia a svet vedy. Lebo experiment je štandardne považovaný za súčasť vlastne vedeckého poznávania, ale paradoxne rovnako je prítomný vlastne v umení, aj keď sa často možno odohráva viacej v tej intuitívnej rovine a menej v takom tom exaktom, ako si to človek predstavuje vo vede. Vy vidíte to vaše experimentovanie skôr v tej rovine takej intuitívno-umeleckej, alebo je to aj rovina vyslovene exaktná, taká vedecká, keď to tak môžeme nazvať? No je to taká zložitá téma, lebo už sme sa trochu bavili o tom, či vôbec je možné nejak zadefinovať tie hranice medzi tým vedeckým bádaním a tým, čo my robíme v architektúre, ktorá je tak či onak napomedzi a potom ako umenia, technológie, vedy a tak ďalej. Ale ako určite je to nevyhnutné a je to možno rozdiel v tom, že tá veda akoby má jednoznačný objekt alebo má byť testovateľná akoby presne, má byť falzifikovateľná, čo sa v architektúre nemôže stať. Hej, akože nemôžem povedať, že ten projekt je a priori, že nesplňa úplne tie kritériá, ale snažíme sa samozrejme tie kritériá definovať čo najpresnejšie, len tam je vlastne objektom to postavené dielo. Hej, ale keď to môžem trošku akože skonkretizovať, aby sme neboli úplne v takých abstraktných pojmoch, že princípom nejakého vedeckého experimentu je dopatrať sa k riešeniu, ktoré bude univerzálne aplikovateľné, hej, použiteľné vo viacerých prípadoch, kdežto v tom umení sa vlastne vždy dostávame k jedinečným riešeniam, ktoré by a priori nemali byť použiteľné viackrát. A to si myslím, že je pre architektúru vlastne veľká dilema, hej, že alebo nie pre, ale je to vo vnútri v architektúre. Proste táto dilema ako keby obsiahnutá priamo. Že či to vnímate, ako to vnímate. Či... Hej, to je dobrá téma, tak... Díky. určite máme radi a inklinujem k tým postupom, ktoré majú nejakú systematickú stavbu. To si myslím, že je jakoby z toho sveta vedy asi signifikantné. My potrebujeme a chceme kodifikovať tie postupy alebo tie metódy, ktoré používame a ktoré nám slúžia ako nástroje ku nejakému pohybu a k cieľu. Na druhej strane ja si veľmi nesmierne vážim a myslím si, že áno, že nič viac nám nechýba. Aj myslím vôbec, akože tu na Slovensku. Ale to, s čím ja pracujem viac, alebo s čím si myslím, že čo je bližšie akože k tomu umeleckému nazeraniu na veci je...
jednak istá, tak veda tiež pracuje s predstavivosťou, s imagináciou, akože OK, ale akože predsa len akože pre umenie je to žriedlo, ktoré napája tú, ten prúd výrazne. A čo je ešte sa mi zdá dôležitejšie, je intuícia. Nejaké akoby intuitívne rozhodovanie, ktoré samozrejme, že má nejakú má nejaké možno pravidlá, alebo jak by sme to mohli nazvať, má nejakú proste, má nejaký know-how, ktorý pochádza od niekadiaľ, čo je nejaká zberná nádoba nášho ja, tak sa mi zdá, že je a môže sa stať oveľa zaujímavejším a podstatnejším zdrojom toho, jak architektúra alebo kam architektúra smeruje a v istých dôležitých rozhodnutiach byť tým, čím čo nás proste ako navedie na správnym smerom. Samozrejme, intuícia není niečo, čo proste ako, čo je to niečo, čo vlastne aj malé dieťa, alebo každý z nás, ale akoby pochádza samozrejme, že zo znalostí. Je to niečo, čo proste uprednostníme, lebo je to ten dôležitý moment, kedy prejavím tú súcnosť k tomu, aby alebo je to ten nevyhnutný čas, kedy sa tie všetky znalosti a všetko vedomie zhrnie do jedného bodu a tam dojde k rozhodnutiu. Ale myslím si, prepáč, len poviem, že myslím si, že každý úspešný vedec by sa teraz hneď začal brániť, že bez intuície ano. By sa ani nepohol. Čo je samozrejme tiež pravda. Prepáč, ja by som Petera. Možno práve tú architektúru ako za seba považoval skôr za jazyk, než za nejakú akoby oblasť vedy a umenia, že sú tam proste tie presné postupy a zároveň teda má tu rôznorodosť, kde na nejakom príklade by sa dalo uviesť, že tie vstupy, ktoré my máme, tých požiadaviek, je vždy možné splniť takmer nekonečným spôsobom riešenie a z toho pramení tá diverzita. Teraz my môžeme zadefinovať jednak, ja neviem, statické potreby, statické modely, osvetlenie a tak ďalej, formálne veľmi presnými matematickými nástrojmi. Môžeme urobiť z toho variáciu veľmi, veľmi presne, urobiť iterácie a tak ďalej. Ale práve to porovnanie pre mňa s tým jazykom je zaujímavé v tom, že jazykov je tiež nespočetné veľké množstvo a tá informačná hodnota, ktorú zdieľajú, nedefinuje ten finálny tvar, že proste to isté sa dá povedať slovesom na začiatku, slovesom na konci, hociakou štruktúrou a takisto v architektúre. My proste chceme priniesť aj nejaké prekvapenie, chceme priniesť aj nejaký zaujímavý statement, nejakú radosť a to všetko sa dá napriek splneniu, hej, že často sa mohol niekto opýtať, že vy vlastne, aký výskum môžete robiť v architektúre a prečo a tak ďalej. No pretože tie kritériá sa dajú splniť nekonečne množstvom spôsobom. Pri tomto by som povedala takom ponore do hlbín tej toho procesu kreatívneho v oblasti architektúry. Možno by sme sa mohli dotknúť ešte, lebo už sa nám kráti čas a ešte by som sa chcela dostať k vašim aktuálnym prácam, ale nedám ešte sa nespýtať vlastne na vaše pedagogické pôsobenie, lebo to im príde, že bytostne súvisí s tým, čo sme si tu teraz hovorili, alebo čo ste vy dvaja povedali. To znamená, že dá sa toto poučenie, tento spôsob uvažovania o architektúre preniesť v tom pedagogickom procese na tých poslucháčov vašich, že máte nejaký systém výučby, že ako ich naučiť premýšľať o architektúre, ako ich naučiť robiť architektúru?
Hovorilo už viacero tu na kolegov mojich, takže vlastne môžeš naučiť iba to, čo sám vieš. Tak nejsem si úplne istý. Ja som hrozný učiteľ a nikdy som ani neučil. Zdravím všetkých svojich študentov. Ani sa nemám tú ambíciu. Ako, podľa mňa tá škola má byť na to, aby tí ľudia niečo sami priniesli, vymysleli. Ja som si veľmi istý z toho pohľadu, že myslím si, že dá sa naučiť aj viacej. Že ako vieš. A že ako, než sám vieš, áno, áno. Že dá sa, a že ako, že neviem, tak než by som teraz akože v tom sa pretekal. Tak daj, ako sa to robí. Ale tak samozrejme, že isté podklady alebo isté predpoklady akože musia byť, alebo sú ctené. Ale zároveň sa snažím, už minule to niekto zrátal, učím 10. rok na VŠVU, tak sa mi zdá, že po istom čase človek vlastne akože nadstavuje tie zadania takým akoby pocitovým spôsobom k tomu, čo vlastne samozrejme tak jedna vec je nejaká metodológia, alebo je nejaká proste akoby sú nejaké postupy, ktoré sa snažíš študentom sprostredkovať? Áno, aby si ich osvojili, sa im ich proste... Proste nejaké remeslo, keď ponúknúť. To tak nazvem, že? Áno, že remeslo. Áno, remeslo, aby ovládali nejaké proste akoby čítanie, akoby pohľady a porozumenie a základné nástroje, samozrejme. Ale v druhom rade, že samozrejme, potom sa nadstavujú nejaké procesy, ktoré môžu mať nie úplne očakávané výsledky. Sa mi zdá zaujímavé proste pracovať spôsobom, ktorý nie je úplne identifikovaný v tom, čo z toho vznikne. Že môžu, akoby existujú samozrejme nejaké ako, akoby metódy, dajú sa klasifikovať aj akoby nejak v zmysle takých ako reálnejších nadstavení za účasti a v prítomnosti rôznych nástrojov, softverových, aj modelovacích a tak ďalej, myslím, fyzicky prítomných, ktoré generujú alebo sú nadstavenia a procesy, ktoré generujú potom ako výsledky, ktoré nie sú programovo očakávané a nie sú chcené. To znamená, že ten experiment sa dostane do polohy, kde produktom môžu byť architektúry, ktoré svoju definíciu vlastne získavajú až extra priori, alebo... Hej, no, ex-post. Ex-post. Pre mňa áno, zaujímavé, že čo sa vlastne ako dá naučiť v tom klasickom zmysle, metódy sa dajú predstaviť, projekty sa dajú analyzovať, to čítanie, ten slovník sa dá vytvoriť, dá sa vytvoriť nejaká spoločná platforma a myslím, že to je naozaj dôležité, vedieť sa o tých projektoch pobaviť, vedieť ich v tej interakcii posunúť, zapojiť sa do tých tímov aj v rámci ateliéru a koniec koncov, myslím, v škole a potom aj v praxi, pretože pre mňa ako si nikdy nebol rozdiel od ateliéru v škole u Eisenmana do kancelárie. To bolo stále to isté, až som bol prekvapený. A teda tá hravá ambícia niečo nové objaviť sa proste musí z tej školy preniesť a musí tam zostať zachovaná. Čiže asi to je na jednej strane, že dobre, dajú sa nejaké metódy prezentovať, ale zároveň tá hravosť sa musí nejako uchovať. A potom je tam tá otázka, kde niektoré nápady akoby hľadajú tú cestu sami. Že ide len o to, teraz nechcem ako klasikov citovať s tou tehlou, čo vie, aká má byť kán a tak ďalej, alebo že vie, tehla vie, čo chce a podobne. Ale ako aj tie nápady vieme zadefinovať a trošku ich kvázi niekam potlačiť, kde to už začne byť zaujímavé a kde sme to nečakali. Ale tak škola je zase, to poznáš, ako je to inštitúcia, ako každá iná a ako samozrejme, že akoby... Snažíme sa byť zodpovední voči tomu, čo študentom ponúkame a čo od nich ako musíme a chceme vyžadovať a ten proces má presné nadstavenia a ja som veľmi
vďačný vlastne za to, že nám, mne, aspoň ako vyučujúcem sprostredkovala vlastne tá škola tú spätnú väzbu. Tá je veľmi, opýtať, veľmi... Čo z toho vlastne veľmi... máte, máme? Že dobrý pocit, alebo prosto je tam nejaká spätná väzba, ktorá je zaujímavá? Pre mňa tá spätná väzba je veľmi, teda veľmi si uvážime, je veľmi účinná. Myslím, že ako by pracovať s tými študentami proste vôbec, ako s tými nezaťaženými hlavami je veľmi inšpiratívne a cenné. Pre mňa ide o ten výskum a tú inováciu, že vlastne sa tým študentom môžu dať niektoré relevantné témy, ktoré sa potom dajú ďalej rozvinúť. Aj v praxi často je to o tom, že dobrá škola sa proste venuje témam, ktoré sú orientované ďalej do budúcnosti a ktoré proste prinesú nejaké ovocie. Hociaký projekt dneska trvá 10 rokov, teraz ešte kým vylezú zo školy, prejdú nejakým ateliérom, musia vidieť 20 rokov dopredu a práve takéto témy, ktoré by to umožňovali, by boli zaujímavé, by boli aj pre nás alebo pre mňa prínosné, že sa potom dajú rozvinúť, či už v rámci nových technológií, nových umeleckých smerov alebo takého ako kultúrneho pocitu. Dobre, ale myslím, že už teraz musíme školu zanechať, lebo čas veľmi pokročil a ja by som teda ozaj sa ešte rada dotkla toho, že veď vy teraz pracujete vlastne na veľkom zadaní, teda minimálne jednom určite, nebudem to menovať, a ktoré je pre mňa vyvrcholením vášho, by som povedala, dlhodobého záujmu teraz o, vyznie to možno až kuriózne, o športoviska. Ja, ako sa toto zbehlo, že vy ste oboslali toľko súťaží na rôzne haly a areály športové a boli ste úspešní a teraz zrazu, kde sa vzal, tu sa vzal, hrozí vám, že postavíte jeden velikánsky areál v Pardubiciach. To je predsa skvelá správa. Tak ako sa to zbehlo? My robíme, áno, nielen jednom, ako máme... ako pracujeme na zadaniach väčšej mierky konečne, alebo dúfame, že tie veci pôjdu do realizácie, alebo idú do realizácie a súvisia s vyhratými súťažami. To není otázka našej voľby, to je otázka toho, že prečo sme boli úspešní. Počkaj, súťaži išli, takže to je otázka vašej voľby. Keby ste chceli robiť stále iba tak, malé domčeky, tak by ste do takých súťaží nešli? Áno. Tak, tie výzvy sa snažíme nejak prejavovať. Akože tie výzvy sú okolo nás a akože samozrejme v tých architektonických súťažiach sú vpísané. My pracujeme najväčšom alebo viacero takýchto jakoby pri slušnosti atletickom areáli alebo športovom areáli v Českej republike. Je to veľký súbor so 4 športovými halami za 6. Koľko? 6. So 6. Tak, pod heslom Dukla sportovní. Áno, Dukla sportovní. Tak hej, tak je to pre nás výzva. My sa snažíme tú vec absolvovať s veľkou vážnosťou a vybrusujeme v nej svoj profesionálny skill. Dúfame, že sme tam nie v nejakom zlom nejakom, alebo v nejakej bočnej polohe, lebo nás relatívne, ne že sú s nami spokojní, ale že sú z nás nadšení, tak si myslíme, že a držíme si palce, že tá vec pôjde, ide ďalej. Je to športový hľad. Je to veľká príležitosť, aj by sme zakopali na drevo, aby to ďalej pokračovalo všetké kovové. Nie, žiadne drevo. Takže ten trik to hlavou, hej. Ale v podstate bolo to aj šťastie, ale zúčastnili sme sa tej súťaže aj s nejakými bývalými spolužiakmi. Podarilo sa nám to. Čiže to má rôzne peripetie. Bolo medzinárodná súťaž, kde sme, ako my sme stále v Česku považovaní za zahraničných architektov, tak to akože oni sú spokojní.
Áno, ale je to samozrejme založené od dotácií. Dúfame, že aj v rámci tejto situácie dojde k tej podpore. Sú to proste veľké verejné zákazky a nie je možné úplne predvídať, čo sa stane. Už teraz to malo meškanie aj kvôli covidu a tak ďalej. Ale je to dôležité, je to aj otázka potom ďalších reputácií a možností referencií, pričom teda znova upozorňujem, že to je projekt, ktorý bude trvať, ak sa vôbec realizuje, a dúfame, že áno, aspoň 10 rokov. Takže je to vlastne taký horizont, s ktorým treba potom rátať. A ako mali sme na začiatku šťastie. Aby sme o tom tak ako iba v nejakých ako superlatívoch nehovorili. Myslím, že samozrejme, že ide o nejaký know-how. Neviem, že či sa to týka tej typológie. Však je to stavba ako každá iná, ktorá obsahuje proste všetky náležitosti architektúry. Sú zaujímavé tie halové konštrukcie. Samozrejme, že tie rozpony, čo sa týka tektoniky, čo sa týka konštrukcie, čo sa týka tých koncepčných rozhodnutí, do akej miery prefabrika, do akej miery originálny dielec, a do akej miery vlastne uchopiť celý ten areál, lebo je to veľa prázdna. To som sa chcela dotknúť toho pri Pardubiciach, že tam je vlastne, čo sme sa tu bavili v úvode našej diskusie o urbanizme, tak tam sa vlastne tento pojem uplatňuje veľmi intenzívne. Tento pojem alebo genius loci vyťahovať, ale je pravda, že tam už bolo nejaké športovisko, ktoré sa vlastne prejavovalo nejakými terénnymi depresiami, všetko bolo open air, teda ako bol tam atletický oval na vzduchu, je tam nejaká existujúca telocvičňa, ktorú rekonštruujeme, ale v podstate celým konceptom bolo, a toto je ďalšie, ihrisko, ktoré bolo ale druhé. Dostávame, ale to je druhé miesto. Druhé. Takže nič. To je Dubravka vlastne. Áno, áno, policajti, EŠKP. Kde sa ten terén... Ináč, by the way, to sú presne tí, čo povedali, že super urbanizmus, ale tá architektúra. No, pozrime sa na to. Pozrime sa na to. Nič tam nie je. Ale práve ako na tej Dukle sa možno podarilo to, že sa ten terén trojrozmerne zapojil do tých objemov a že tie objemy akoby na tom poli fungujú, hoci takým zvláštnym a možno až vtipným a komiksovým útvarom toho voľného priestoru, ktorý všetky haly spája do jednej slučky a kde diváci vlastne pôvodne konceptuálne a čiastočne aj ako sa to podarilo dodržať, klesajú z jednej úrovne smerom k športu a šport vlastne zostáva a vychádza von. Hej. Čiže to terénne prepojenie, tá topografia... Zvláštna topografia. Ale vyhrali sme to vlastne tým, že sme urobili jedno veľké prázdno v strede. Tak... To je ten kunšt. To je to, ako sa vyhrávajú súťaže. Áno, že urobíš v strede veľké prázdno. Receptov na toto boli dva týmy v raj, ktoré pochopili ten diagram v strede podmienok, kde bol jeden veľký pavúk, že centrálny priestor, recepcia a z toho ostatné veci. No tak my a ešte ten ďalší tým, ktorý to vyhral, mali sme práve ako... Že prázdno. Toho pavúka. Centrum, recepcia a ostatné. Ale samozrejme ide o to, ako sa to priestorovo pretaví a to, že je to 3D a proste plyne. Ešte tu bežalo na obrázku za nami Nova Paka, to je ďalšie, kde ste zvíťazili, presne tak. To sa ako vyvíja? Áno, tak tam sme to vyhrali zase tým, že sme tú halu umiestnili veľmi blízko tej pôvodnej budovy, to sme urobili ako jediný z 34 účastníkov. A porota to ocenila. A dokonca povedali, že aj architektúra bola. Písali v tom hodnotení. Aj. No, že jednoznačná architektúra. Tak, tak to, a neviem, tak bola inteligentná porota asi. Ale, toto by som to nerozumel. Je to vidieť, že... My sme tým prisunutím tej stavby k tej pôvodnej škole, ktorá je veľmi nádherná, monumentálna z Rakúsko-Uhorska, uvoľnili voľný priestor parku, ktorý čím je väčší a čím je celistvejší, tým, a čím má viac toho prázdneho priestoru, tak tým zrejme to bolo ako hodnotnejšie. Tak zase tam išlo o to uvoľniť čím viac prázdna k tomu, aby to naše bolo niekde... vedľa, alebo tvorilo mu rámec. Ale podotýkam, že vôbec sa nevenujeme rozmerom telocviční, ktoré sú štandardné a väčšinou práve ide o to prepojenie
tých priestorov, nástup v tej pake, tá galéria s lezeckou stenou na jednu stranu, halou na druhu a tak ďalej. V Dukle zase tá topografická kontinuita a myslím, že tieto akoby ponuky nad rámec tých športových očakávaní. Tam sú asi tie plochy a rozmiestnenia celkom dané, by som povedala. Áno, že práve, asi nevymyslíte práve lepší volejbalový plac alebo presne futbalový tak plac. Áno, teda. Ne, to tak hej. Alebo niekedy lepší bežecký oval, to ešte možno ty by si si trúfol. Rozhodujú ale centimetre niekedy, akože, alebo metre, akože hej, redefinujeme to. Toto je hotová vec a jasná. A snažíme sa to rešpektovať, aj keď niekedy to tam zase geometria domov zase hrá svoju rolu. Niekde, hlavne keď je do nejakej súčasnej situácie položená. Takže snažíme sa s tým to nejak ako vyrovnať, ale rozmery ihriska sú zachované. A je toto teda tá mierka, po ktorej ste túžili? Je to to, čo chcete robiť? Baví vás to, alebo lepšie bolo v menších mierkach? Zákerná otázka na záver. Jako čím ďalej, tým viac. Vás to baví, hej? Áno. Ja si myslím, že aj tá mierka je zvládnutelná. Mňa vždy práve takéto kampusy, a toto sa naozaj dá za ten športový kampus považovať, fascinovali práve aj to komplexnosťou tých mierok, tých urbánnych vzťahov a zároveň tých architektonických. A teda vôbec by som nepodceňoval tú potrebu predsa len ako upravovať aj tie interné dispozície, to sa akože do nemoty polírovalo a vyzerá to úplne jednoducho, ale ako no, nechcela som to vôbec znevažovať. Nie, nie, to ani si, že aj materiálové riešenie samozrejme, že tam je veľký priestor. To je už asi tretí, alebo neviem koľký rok to sa to robí. To je to také, že dlhá doba a ako proste veľa, veľa krokov, prípravy a veľa ľudí a tak ďalej, takže však že to poznajú, ale uvidíme. Samozrejme, radšej by sme stávali a dúfame, že sa toho dočkáme, ale že to príde a že to proste ako ten výsledok, alebo že až tam sa tá mierka, to meritko tej veci, akoby ukáže, že priniesie tú to zadozučinenie. Ale samozrejme, ťažko predvídať tú výslednú kvalitu, predsa len ako ide o to, že my dúfame v ten najlepší výsledok, ale je to založené práve na tých dotáciách, je to verejná vec, musíme tam opatrne so všetkým narábať. Samozrejme, my ako aj špeciálne sme sa o tom bavili, máme radi tú jednoduchosť, veď ako tá všednosť, ktorej si zástancom je, myslím, ako dôležitá. Len na tých menších veciach sa to samozrejme jednoduchšie ustráži. Tak dúfame, že sa to podarí. No, ináč toto je presne ten problém a zaznelo to teraz dosť v týchto diskusiách architektonických okolo Cezara všade, že vlastne pri tých menších zadaniach, pri menších mierkach tam proste tá konzistentnosť, že je ľahšie alebo ľahšie. Predsa len je uchopiteľnejšia, lepšie sa ten koncept možno ustráži ako pri zadaniach, do ktorých vstupuje strašne veľa faktorov a majú takéto veľké rozmery a ešte sú možno, by som povedala, aj menej uchopiteľné z toho ľudského hľadiska, že jednoducho jednému klientovi vysvetlíš, ale keď tam sedí mestské zastupiteľstvo a ešte neviem, aký štátny investor, tak už predsa len tá komunikácia je zložitejšia. Tak vám držím palce, aby vám to vyšlo, aby ste to proste ďakujeme, my sme udržali tak. Je to vlastne experiment, môžeme to uzavrieť, že mierkový. Áno, aj pre nás. Akože, nie, tak držíme to pevne v rukách. V rukách a nemyslím si, že nás niečo prekvapí. My máme tú chuť hlavne a dúfame tú schopnosť to dobre, dotiahnuť. Tak sa držte. Myslím, že sme naplnili čas. Teším sa, že sme sa tu stretli, aj keď to bolo také trošku švandovné. Dúfam, že si to užili aj naši diváci a posluchači a teda ešte veľa krásnych úspechov architektonických v tých súťažiach a všade. A ďakujeme. Ďakujeme aj za chalani. Dobré otázky. Ďakujeme a krásne otázky. Tak krásne odpovede. O potešenie. Čo si to trochu utrasie. Tak odozdáme slovo zase Martinovi asi. Tak ja len môžem potvrdiť, že sa to dobre počíta.
počúvalo, aj pozeralo. Bol som to skontrolovať na Facebooku DAAD. Skvelé štúdio. A teda ďakujem hosťom prvej diskusie, ktorá sa objavila v programe Dni architektúry a dizajnu. Boli tu Jan Studený a Peter Stec. A ďakujem vám, pani profesorka Henrieta Moravčíková, ktorá viedla túto diskusiu. Skvelé otázky a naozaj výborné počúvanie. Sme radi, že ste tu. K vám teším sa, že sa ešte dnes pri ďalšej takejto diskusii stretneme o malú chvíľu po filme, ktorý si pozrieme. Páni, vďaka. No a my pokračujeme ďalej. Možno to máte už naštudované na DAAD.sk. Nájdete program. A v ňom sa nachádza aj viacero filmov, pretože bežne Dni architektúry a dizajnu prebiehajú v jarnom termíne. Kvôli okolnostiam, ktoré zažívame tento rok, sme sa presunuli s festivalovým dianím na jeseň a spojili sme festival aj s tým filmovým, ktorý sa odohráva práve v jesennom termíne. Budete vidieť viacero domácich aj zahraničných dokumentárnych filmov, ktoré budú mapovať dianie v architektúre, v dizajne, urbanizme, budú o umení. No a pozrieme si aj viacero dielov zo série Ikony. A mali ste možnosť s nimi stráviť pekné pondelky aj vo vysielaní verejnoprávnej televízie. My si na tomto festivale a počas dnešného úvodného dňa pozrieme jeden z dielov tejto série, tohto seriálu. A je to práve diel venovaný Štefanovi Svetkovi, výnimočnému architektovi, ktorý patril medzi tých, ktorí svoje stavby vždy silne vnímali v širokom urbanistickom kontexte. Jeho tvorbu charakterizujú inovatívne technické riešenia a veľkorysá figurálna forma. Je podpísaný pod tú našu ikonu, pod budovu Slovenského rozhlasu v Bratislave, ale aj medzi jeho ďalšie významné diela patria prominentné účelové zariadenia v Tatranskej Javorine či na Bratislavskom Bôriku. Určite aj tieto budovy a nevšedne vizuálne krásne zábery uvidíte v dokumente, ktorý si teraz pozrieme na Dňoch architektúry a dizajnu a filmu, pretože tieto festivály máme spojené. Poďme si to pozrieť a potom po filme sa bude opäť diskutovať. Je pred nami dokument, ktorý vznikol v réžii Maroša Milčíka. Nech sa páči. Svoje obdobie jedinečný. Nebal sa riešiť úlohy, ktoré možno prekračovali horizont štandardného architekta. Nie je to len vyriešenie najutilitárnejších, najminimálnejších požiadaviek. Vždy je za tým hľadanie nejakej krásy a nejakej slobody. Podľa neho experimentálnym a vrcholným dielom 60. rokov 20. storočia. Keď bol pred ním nejaký mur, tak on prerazil jeden mur, druhý aj tretí. Realizácia podstatne rozšírila architektonické možnosti. S historickou stavbou, aká sa rodí len raz za storočie. Vedel urobiť tú skratku, čo je tam podstatné. A vedel za to aj bojovať. Lebo v architektúre je ten problém, že tam treba aj bojovať. Štefan Svetko bol mimoriadne veľkorysou osobnosťou. A ak hovoríme o osobnosti, tak v jeho prípade ten pojem absolútne sedí. Pošťastilo sa mu študovať v Prahe. Získal tam tie skúsenosti, ktoré poskytoval funkcionalizmus, ktorý bol v tom čase vo svojom vrcholnom štádiu. Bol človek, ktorý mal smysel pre humor. On tak vedel smeliť tých ľudí, svojou povahou, že to každý rád robil.
svedková úloha spočívala určite v tom, že dokázal prinášať do kolektívu práve to napätie tých nových víziev a tých toho veľkorysého premyšľania. Býval na takej stavbe prítomný, ste ho nerozoznali od murárov. Keď niečo bolo treba spraviť a chýbali dve ruky, tak to boli potom Štefanove. Keď sa pozriete na jeho stavby, tam hlavne jednoduchosť, ktorá je len zdanlivo jednoduchá, ale v skutočnosti je nadčasová. Dobrý architekt by zvládnuť v podstate úlohy od mesta, od urbanizmu, až po nejaký detail dizajnu, stoličky, stola a tak ďalej. A on to mal. Na otázku, ktorá stavba je pre neho typická, je veľmi jednoduchá odpoveď. Je to rozhlas. Unikátna budova predstavujúca vlastne obrátenú pyramídu, jedna z najatypickejších našich stavieb. Mimoriadne zložitou, prevádzkovo zložitou stavbou s pridaním konštrukčných vlastne zložitostí toho experimentu. On to stále zdôrazňoval, že navrhoval vlastne akýsi chrám slova a hudby. Veľkou skúškových schopností bolo monolitické železobetónové jadro, ktoré sa vyťahlo do výšky 68,5 metra. Použil oceľovú konštrukciu, ktorá nielen zabezpečuje tej stavbe stabilitu, ale vlastne je súčasťou toho architektonického výrazu, priamo ho vytvára. 22 poschodovú výškovú budovu dokázali vstesnať do 6 podlaží obratenej pyramídy. Modernistická generácia už navždy zanechala ten odkaz, že budova môže byť umeleckým dielom. Interiér budovy určite, keby sa človek prechádzal po budove, si hneď všimne ticho. V tých sálach, na chodbách, všade je proste ticho a to bolo spôsobené tým, že autori od začiatku vlastne vyberal všetky materiály, ktoré mali pohlcovať všetky zvuky. Každé podlažie rozširuje, dokáže si v letných mesiacoch tieniť. A zase v tých prechodných a zimných mesiacoch dokáže fasáda to svetlo absorbovať. Zložitý a pritom navzájom komunikujúci priestor, ktorý je v podstate akýmsi mestom v meste. Sám sa k tomu hlásil jednoducho, že to budovou chce povedať aj niečo viac, ako splniť tie elementárne, utilitárne funkcie. Pyramídu na špici videl každý. Každému niečo hovorila. A priznám sa, keď som ešte Štefana Svetka nepoznal, tak ma tá jeho stavba skôr dráždila, než by som bol jej obdivovateľom. Keďže bola normalizácia, ten rozhlas bol strážený prakticky ako vojenská budova. To mal byť živý priestor, priestor, z ktorého teraz sa bude ozývať smiech a z ktorého kultúrnych dvomyselne zakomponovaných vlastne sál bude jedna multifunkčná kultúrna ustanovizeň.
šanca, aby kdosi, kto bude mať pre toto pochopenie, ukázal Bratislavčanom, čo Svetko vlastne vytvoril a aká v skutočnosti jeho vízia bola. Bál sa otvárať problémy, otvárať témy, ktoré ďaleko prekračovali nejaké limity architektonické profesie. Štefan Svetko bol námestníkom primátora a šéfom útvaru hlavného architekta Bratislavy, čiže on sa zapojil do toho tzv. Reformačného procesu. On podpísal po roku 1968, keď prišli vojska, že nesúhlasí s okupáciou Československa. A tým sa vlastne dostal do pozície nežiaduceho elementa v období normalizácie. Bol v podstate odsunutý na okraj do pozície anonymného autora. Nemohol vlastne realizovať svoje projekty. A vyriešilo sa to tak, že on ich nepodpisoval, ale podpisoval jeho veľmi dobrý kamarát Štefán Ďurkovič. Dneska by vám to možno bolo až smiešné, ale naozaj zohrávalo rolu, či si s niekým rozumel, či išli na vínko, či jeden druhého predsa len trochu ochránil. Keď bola dokončená budova rozhlasu, bol práve v nemilosti Štefán Svetko. A tá nemilosť sa prejavila aj tým, že ho vôbec na otvorenie tejto budovy nepozval. Jedného dňa sa nás, mňa a moje ženy, opýtal, či si nechceme s nimi spraviť výlet do Prahy. Že by nám poukazoval tie miesta, ktoré si tam obľúbil, keď tam študoval. Strávili sme tam dva pekné dni. A až potom, keď sme sa vrátili do Bratislavy, sme sa dozvedeli, že ten výlet do Prahy sme si urobili preto, lebo Štefán Svetko nechcel ten deň svojho poníženia byť v Bratislave. Ale nikdy sa nestiažoval. Nevideli ste ho poplakávať. Nehodilo sa to ani k tej jeho figúre, toho mohutného, povedal by som, Jánošíka. Trochu paradoxne vlastne môže vyznievať, že Štefan Svetko ako autor, ktorý vlastne mal zakázané oficiálne pracovať, sa podielal na navrhovaní tých najdelikátnejších úloh pre vtedajšiu vládnu moc. Však nakoniec vládny hotel Gôrik, ktorý teda bol budovou tej komunistickej moci, bol zverený jemu. Rozdiel trebárs od rozhlasu, kde sa pracuje s ocelovou konštrukciou, tak tu sme jednak v prostredí, ktoré má byť ambientnejšie, musí mať väčšiu intimitu, takže Svetko a jeho kolektív vlastne prešli k materiálom, ktoré sú jemnejšie, príjemnejšie, kamenné obklady, mäkkosť tých tvarov. Vždy sa snažil každú realizáciu vytvoriť nejako ináč. Vždy to bolo proste nový experiment, nová výzva, nový svet.
rekreačné stredisko Javorina vlastne tiež bolo svojím spôsobom chráneným územím pre vtedajších vrcholných predstaviteľov komunistickej strany a aj ich rodinných príslušníkov, ktorí vlastne v tomto prostredí mali tráviť voľný čas. Valcovitých hmôt. To bola veľká téma toho obdobia. Svetko, tak ako počas celej svojej kariéry, sa samozrejme priklonil na stranu vytvárania akéhosi napätia. Zásadné udalosti, ktorými sa vlastne Štefan Svetko celý čas vlastne vyrovnával, bol určite 89. v takej dvojtvárovosti pre ňoho. Určite uvítal pád socializmu, komunizmu. Bol nakoniec jedným, ktorí založili Slovenskú komoru architektov, ale bohužiaľ v čase, kedy táto organizácia vznikala, syn Ivan, 24-ročný, v podstate zomieral na Kramároch na nevyliečiteľnú chorobu. Jeho pozdrav ustanovujúcemu snemu tejto komory architektov som musel čítať ja, pretože Štefan Svetko bol so svojím zomierajúcim synom. To bola smutná udalosť v rodine Svetkovcov, že im zomrel. Veľmi mladý, veľmi talentovaný syn, ktorý, pretože písal básne, sa tiež stal takým mojim mladším priateľom, tak ako bol jeho otec mojim starším priateľom, Ivan sa stal mojim mladším priateľom. Bol to chlapec, ktorý mal veľkú budúcnosť. Bohužiaľ sa jej nedožil. Napriek tomu zostal až do v podstate svojej smrti do 80-ky činný ako architekt. Asi to najcennejšie, prečo aj ľudia ako si intuitívne hodnotia túto architektúru vysoko, je práve tá schopnosť dať tomu troška akoby poézie tej architektúry. Podobne ako dome na Medenej. Ten rytmus tých loďí, ktoré sa zužujú vlastne v rámci toho trojuholníka, tej úzučkej parcely na konci, vidíte akoby nejaké až lastovičie hniezda v tom. Ako vlastne Ivan v nejakej básni, mohol mať 16-17 rokov, hovorí o tých jeho stavbách a o rozhlase ako o jeho deťoch. Ivan bol jedináčik, takže pre neho to boli v podstate nejakým spôsobom takí tí materiály, virtuálni súradenci. V tomto pocite sa určite teda Ivan nemýlil. Určite najdôležitejším pre vlastne naštartovanie jeho architektonickej kariéry bolo práve to sídlisko na Račianskej. Tak to bolo obdobie, kedy bol problém s bytmi v Bratislave. Byty neboli a stavoprojekt mal teda za úlohu
Bratislavu celú obytovať. 50. roky znamenali veľký nedostatok bytov a samozrejme aj rehabilitáciu mestskej štruktúry, ktorá bola v podstate aj v dôsledkoch druhej svetovej vojny narušená. V tom čase vlastne v Československu sa hľadal spôsob racionalizácie hromadnej bytovej výstavby a v podstate sa rozhodovalo medzi dvoma cestami. Jednu predstavovala panelová výstavba, to znamená príprava panelov v továrni a ich montáž na stavbe. Druhá možnosť, ktorá sa práve testovala na Hradčianskej, bolo vlastne vyhotoviť stavbu priamo na stavenisku, čo znamenalo vybetonovať steny toho obytného domu priamo na stavbe. Okrem perfektne spravených detských ihrísk boli v dvoroch alebo v tých medzipriestoroch osadené umelecké diela. Záhradného mesta rozvoľnenej výstavby v zelení, ktorá mala nahradiť vlastne všetky tie vtedy naozaj veľmi už devastované blokové zástavby v historických centrách. Keď sa pozrieme vlastne v nejakom širšom kontexte na sídlisko, tak vlastne vidíme, že je kompatibilné v podstate s tým, čo sa v tom čase realizovalo ozaj v tých centrách architektonického myslenia. Paralelne vznikala napríklad v Rotterdame slávna Limbaanstraat, ktorá je v podstate obdobou tohto sídliska. Tie paneláky, ktoré dneska sú po Bratislave a aj inde, boli rozkreslené práve na základe tohto experimentálneho sídliska. Naozaj nastavilo látku veľmi vysoko a tu sa podarilo relatívne dlho aj dosahovať ešte v 60. rokoch, ale fakt je, že už tie neskoršie veľké sídliska v podstate stále viac a viac z týchto kvalit zľavovali. Ľudia si neuvedomujú, že aj dnešná architektúra za 100 rokov bude pamiatkou. A veľmi ma mrzí, keď kvalitné architektúry urobené treba za socializmu alebo neskôr, keď sa búrajú, nahradzujú niečím iným. Napríklad amfiteáter, ktorý robil Svetko. Bolo to svojím spôsobom jediná takáto otvorená scéna, ktorú toto mesto malo. Táto stavba, ktorá si za normálnej prevádzky vyžadovala veľkú údržbu, tak na to jednoducho mesto alebo štát rezignovalo. A hoci po nežnej revolúcii mal zdanlivo veľa viac priateľov ako predtým, tak mu zbúrali ten amfiteátor. Taký je život. Ja viem od Štefana. My sme boli dosť priatelia. Ja viem od neho, že ho to strašne bolelo. A to on sa toho ešte musel dožiť, keď sa to zničilo. On skutočne bol človek, ktorý dal našej architektúre a mnohým mladým architektom veľa, aby sa od neho mohli naučiť. Treba
povedať, že ja keď som ho spoznával bližšie, tak on stále každé ráno odchádzal do svojho ateliéru. Podvečer sa z neho vracal. To mal už dávno, 80-ku. Svetko mal železnú pracovnú disciplínu a neuveriteľne mladú myseľ. Bol veľmi príjemným, vlastne pre mňa stále akoby rovesníkom, napriek tomu, že tam bol nejaký vekový alebo až generačný rozdiel. Pre neho mal som vždy ten dojem, že tá architektúra je určite niečo viac ako nejaká v úvodzovkách práca. Takých ústrkoch by sa dalo čakať, že bude skeptický a zatrpknutý, ale on to dokázal bravúrne prekonať vlastne tou svojou veľkorysou osobnosťou. Žil architektúru. On bez nej by nebol úplný. Nebol by to Štefan. To sa nedalo. Pozreli sme si ikony o Štefanovi Svetkovi, o jeho práci, o jeho diele, miestami z sci-fi. Výborný program na pondelkový večer. Tešíme sa, že sledujete Dni architektúry a dizajnu, jeho filmovú sekciu tohto festivalu. Sledujete nás tento rok online a máme pripravených ešte 7 ďalších filmov, ktoré vám takýmto spôsobom odpremietame v nasledujúcich dňoch. Budú to slovenské aj zahraničné dokumentárne filmy. A keď spomíname tie ikony a načali sme aj tento seriál, tak budete vidieť v priebehu nasledujúcich dní ešte 2 diely o práci Iliu Skočeka. To bude v piatok a potom o diele Viery Meckovej v nedeľu. Po všetkých týchto filmoch zo série Ikony nasleduje aj diskusia, pretože je ešte čo povedať aj o vzniku týchto filmov, aj o samotných hlavných hviezdach, o ktorých boli tieto diely nakrútené. No a diskusia nasleduje aj v týchto chvíľach. Opäť ju povedie Henrieta Moravčíková a mali by sme mať na linke, na Zoome aj hostku tejto debaty Annu Smoroňovú, kameramanku tohto dielu série Ikony. Anna, počujeme sa? Si tu s nami? Áno, počujeme sa. Ahojte. To je výborné a je s nami aj Rudo Žákovský, architekt, spolupracovník Štefana Svetka, o ktorom bol diel Ikony. Dobrý večer aj vám. Dobrý večer. Heňa, nech sa páči, odovzdávam ti už. Dobrý večer, ďakujem. Ja zase zložím masku, aby sme boli takí bezprostrednejší. Rudo, keď chceš, daj dole aj ty masku. Veľmi rád, ďakujem. Anna, môžem začať s vami?
myslím... Áno, ja si nechám, že to spojenie je fajn, lebo občas, keď sa na to pozerám, tak sa to tak seká, tak snáď je to OK. Ja neviem, ja vás vidím úplne nezosekanú perfektne, no, aj vás počujem. Ďakujeme, krásna kamera, úžasná. Myslím si, že rovnako asi ako všetci diváci, tak aj tu za nás môžeme povedať, že sme hlboko dojatí tým, čo v tomto filme človek mohol vidieť. Ja len pripomeniem, lebo aby sme nezabudli na režiséra Maroša Milčíka, ktorý je autorom tej celého filmu, strih Roman Kelemen, hudba Adrian Čermák. Je to dôležité spomenúť, pretože je to samozrejme tímové dielo. Ale teda s otázkami by som prešla rovno k vám. V čom to bolo zaujímavé robiť kameru pri filme o svedkovi, ktorého preslavili tie veľké brutalistické architektúry? Bavilo vás to? Páčilo sa vám to aj vizuálne, esteticky? V čom je pre vás táto svedková tvorba zaujímavá a príťažlivá? Ja si myslím, že nielen pre mňa, ale pre mnohých ľudí je strašne zaujímavá. A ja som v rozhlase točila niekoľkokrát, asi tak 6 krátkých filmov a nejaké dokumenty. Som už bola celkom... A pamätám si aj na jeden moment, kedy som stála pod vlastne rozhlasom, pod tým takým cípom a pozerala som sa hore a zrazu len pozerám, že začala som chodiť dopredu, dozadu a hovorila som si, že wow, že tento záber proste niekedy musím natočiť. A o 2 roky neskôr sme točili tento dokument a je to ten záber, ktorý vlastne všetci, keď vidia ten film, ono sa to zbiehlo ako taká loď proste. Takže je to vlastne niečo, čo vlastne sa tak splnilo podvedome, ako keby... Za ten život a je to asi strašne rada, že som to mohla akože to... Áno, teraz ste sa jemne zasekli, ale nevadí. Áno, vidím to. Na chvíľku ste nám znehybneli, ale ja nadviažem na to, čo spomínate, že ste snívali o tom, že možno raz dostanete príležitosť niečo také robiť práve s impozantnou figurou rozhlasu. Mňa zaujalo na tom, ako vy ste vlastne pristúpili k snímaní tých jeho architektúr, že je to v podstate veľmi dramatické, že ste dodali vlastne tým jeho dielam taký, by som povedala, dramatický rozmer. Prišlo to samé, alebo to je nejaký váš nástroj na uchopenie architektúry? Čiže, ja tu iba niečo stopnem, aby náhodou, teraz to možno pôjde lepšie. My sme sa rozhodli o takéto snímanie, pretože častokrát ako keby obyčajný divák alebo človek, ktorý vníma architektúru, kráča a vníma tú architektúru v pohybe. Takže vlastne aj tá celá kamera, aj to, ako sme snímali celý dokument, bolo snímané v pohybe. A tým pádom vlastne to bolo hrozne prirodzené tomu ľudskému oku. A mám pocit, že to tí ľudia ako keby aj tak vnímali, že ich nič ako keby nerozrušovalo. Naozaj sa sústredili na to, čo bolo... Haló? Počujeme vás, áno. Sem tam zoseknutú, ale predsa... No, čiže vlastne to bol ten princíp byť čo najautentickejší v rámci vnímania tej architektúry. Nechceli sme, aby tam boli nejaké elementy, ktoré by to nejakým spôsobom rozhádzali ten dojem. A myslím si, že to bol celkom správny postup. Tak ako ja to jednoznačne hodnotím ako správny postup, neviem, či som oprávnená osoba to hodnotiť, ale zaujalo ma to práve preto, že častokrát dnes pri tých všelijakých technologických možnostiach, ako sú dróny a podobne, že sme zvyknutí, že tá architektúra sa objavuje vo filmoch najmä z pohľadu zhora, teda z perspektívy, ktorá je v podstate pre ľudské vnímanie úplne vzdialená a častokrát... vlastne nesprostredkuje presne ten zážitok, ktorý človek má, ten priestorový zážitok architektúry. Ja myslím si, že v tomto prípade sa to naozaj podarilo a svedkové architektúry sú naozaj z toho priestorového hľadiska veľmi zaujímavé a zvláštne a naozaj zložité. A že to asi bolo náročné proste pre prácu kameramana toto dostať prosto do toho filmu. Podľa mňa to ani náročné až tak nebolo, pretože tie jeho
tie priestory, ktoré a vlastne budovy, ktoré tvoril, boli proste nádherné a každý rok, kde ste sa pozreli, tak vyzeral super. Čiže myslím si, že to práve bolo pre nás veľmi akože jednoduché. A keď sa môžem opýtať teraz úplne akože z kuchyne, že kreslili ste si v hlave nejakú kvázi promenádu po tej architektúre, že mali ste nejaký scenár pohybu, ktorý bol pre vás dôležitý, keď ste to dielo sa snažili prezentovať divákovi, že alebo to bolo prosto skôr o sekvencii nejakých dôležitých pohľadov na tú budovu, alebo išlo naozaj o pohyb v budove? No, asi ako, mám pocit, že dôležité bolo ukázať divákovi interiér a samozrejme pohľad zvonku a vlastne, ale ako ste spomínali tie drony, my sme práve zvolili drony, pretože veľakrát, keď si architekt vlastne tvorí ten model, tak ho vidí z tej vtáčej perspektívy a má ho maličky na stole a tam vidí, tam najlepšie vidno, ako vlastne sú tie budovy rozložené v priestore, aj napríklad pri tej februárke a tak. Tak my sme sa presne aj v tom preto rozhodli natočiť to z dronu, aby to divák vedel vnímať v kontexte tej zelenia a tých stromov, ktoré obklopujú tie vlastne paneláky. Čiže niekedy ono je aj fajn možno kombinovať tie techniky, pretože je to niekedy aj vhodné vlastne. Uh-huh. Možno ešte taká otázka, že toto nie je celkom prvý film v tejto sérii, ktorý ste robili, že úplne prvý film bol vlastne dokument o Ivanovi Matušikovi. Že sú to v podstate tvorcovia, ktorí pracovali v rovnakom období, ale vlastne zhodou nepriaznivých okolností jeden z nich mohol ešte vystupovať v tom filme, druhý už tú možnosť nemal. Bol to veľký rozdiel, alebo nejaký handicap, alebo ako ste to vnímali, že mali ste živého Matušika a vlastne Svetko už bol prítomný len prostredníctvom toho svojho architektonického diela? Tak podľa mňa je dôležité, keď robíte nejaký takýto dokument, hovoriť nielen o stavbách daného autora, ale o tom, aký je človek. Samozrejme, Matušik nám povedal, aký je človek on sám, keďže sme s ním točili a mohli sme byť s ním bezprostredne, stráviť s ním dni a on vlastne, a bol hlavnou postavou toho filmu, ale vlastne Svetko aký bol človek, to sme vlastne... Haló? Počujete ma? Teraz áno. A čo ste naposledy počuli? Naposledy sme počuli, že Matušik bol vo filme sám za seba, takže vlastne divák ho videl bezprostredne a o Svetkovi vypovedali v podstate jeho... Áno, jeho kolegovia. Ľudia, ktorí ho poznali. A je to podľa mňa veľmi dôležité nehovoriť iba o tvorbe, ale aj o tom, aký ste človek, lebo to vlastne, to veľa ľudí nevie. A to je proste fajn, že to tam ostane v tom filme, ako komplexnom diele. My sme kedysi, keď sme začali spolupracovať s mojim kolegom Matušom Dulom, tak sme si vždy vraveli, že vlastne je lepšie, keď ten architekt pritom nie je, keď chceme sprostredkovať informáciu o jeho diele, pretože nám nepodkladá nejakú interpretáciu a môžeme si tú interpretačnú líniu zvoliť vlastne sami a na základe toho diela, ktoré vidíme. Takže v tomto možno bola slobodnejšia tá tvorba pri filme o Svetkovi. Áno, ale zároveň napríklad ten Matušik je veľmi špecifický človek a bolo to super proste aj s ním vlastne. To, o tom vôbec nepochybujem, to samozrejme, to som nechcela teraz povedať, že by to bolo bývalo lepšie bez Matušika, ale že je to predsa len trošku slobodnejší možno pohľad toho tvorcu, keď nemá ten objekt tak bezprostredne proste v tom hľadačiku a neovplyvňuje tu jeho nazeranie. Ja teraz sa opýtam aj túto môjho spolusediaceho a kedysi spolusediaceho so Štefanom Svetkom Ruda Žakovského, jedného z protagonistov vlastne filmu. Veľmi ma prekvapilo, aká filmová úloha vlastne z toho vyliezla, ako krásne si rozprávalo Štefanovi Svetkovi. Ty si bol jeho kolega, alebo teda jeho podriadený, keď to tak môžeme nazvať. Aký bol Štefan ako vedúci?
Štefan nebol veľmi vedúci v tom zmysle, že by rozdával úlohy, že by čakal nejaké ich plnenie. Na ňom bolo najcenejšie to, že proste bol zapálený vždy pre ten konkrétny projekt, pre to, čo sa riešilo. A toto nejak automaticky proste preniesol na všetkých okolo, od kresličiek, hádam ešte aj po ekonomku a pani Brucháčkovú v reprografii. Proste keď niečo robil Svetko, tak to bolo jasné, že to je vážna vec, že sa tomu treba aj vážne venovať. A zase on bol ten, čo to vedel veľmi rýchle po nejakom víkende, strávenom u ňo doma vo svojom ateliéri na svojej pracovnej doske poprieť a celé zahodiť a povedať, že ešte by to mohlo byť o niečo lepšie. Takže v tomto bol on motivátor, nie v nejakých reguliách alebo príkazoch. Také tam nič nebolo. To ste sa museli veľmi tešiť, keď po víkende prišiel, že všetko treba začať znova. Všetko nie, to som samozrejme troška prehnal, ale bol ten, čo nad tými vecami proste evidentne rozmýšľal a bol schopný si povedať, že to, čo sa tam včera objavilo, možno už nie je to najlepšie. Čo je veľmi cenné, že? Predsa len to bola doba, kedy sa nejaké plány a tieto veci museli dodržiavať a častokrát proste v rámci toho centrálneho plánovania sa niekde čosi čiarkalo. On nevedel len tak čosi čiarkať. No. V tom filme samozrejme rezonuje najmä Štefan Svetko. Je to pochopiteľné. Je to film venovaný práve jeho osobnosti, jeho dielu, ale asi všetci veľmi dobre vieme, že tieto jeho diela nevznikali v nejakom vzduchoprázdne bez kolegov. A jeho meno je spojené samozrejme s ďalšou dvojicou, Štefan Ďurkovič, Barnabáš Kysling. Ty si ešte zažil aj Štefana Ďurkoviča. Samozrejme, sedel vedľa Svetku, alebo teda v tej istej kancelárii. A bol taký ten utiahnutý proste v pozadí človek, ktorého si ale Svetko veľmi vážil. Vždy hovoril, že proste ak treba nejaké dispozície ešte upraviť a zdokonaliť, tak to je Piťová práca. Mm-hmm. Takže áno, bola to zvláštna dvojica v tomto, ktorí boli každý troška iný, hovorím. Svetko bol veľmi energický, veľmi, veľmi otvorený. A tento Piťo Ďurkovič bol skôr utiahnutý, už starší pán tiež, ale im to spolu proste išlo dlhé a dlhé 10 ročia. Hej, sme sa tu bavili pri tej debate v rámci konceptu ego, že je dôležitá vlastne nejaká intelektuálna a kultúrna blízkosť tých ľudí, ktorí vydržia tak dlho spolupracovať, že dá sa to takto nejako definovať, že mali k sebe blízko aj nejakej takej ľudskej rovine. Blízko určite, však sa navštevovali ich rodiny, poznali sa veľmi dobre, ale možno, že ani to nebolo také zásadné, ale to, čo si ty povedala, a pre mňa vtedy bolo veľmi osviežujúce to, že, a je to vidieť aj na tých dielach, že keď hovoríš o nejakom kultúrnom povedomí alebo koexistencii nejakých tvorivých ľudí, tak sa Svetko pohyboval v podstate medzi literátmi, medzi Galandovcami. Čiže tam to sám maloval, čo sa nevie, si to robil tak pre seba v tom domčeku, niekde v garáži mal zavesené obrázky. Čiže tá tvorivosť a to hľadanie nejakej kultúry bolo oveľa hlbšie, nebol to taký, akože prepitujem fach idiotizmus, ktorý možno som ja zažil na škole, keď sme spolu študovali, že toto som chápal vtedy už ako brzdu, vďaka tomu, že som mal možnosť sledovať tú generáciu, ktorá v podstate v tých 50. rokoch vlastne po škole vstúpila do neľahkých nejakých sociálno-politických rámcov, ale ohromne sa presadila práve vďaka tomu, že to chcela a že spolupracovala. Hej,
Možno to ale je vlastne vypovedá o osobnosti tých tvorcov, že v podstate v tom filme to aj zaznelo niekoľkokrát, že Svetko bol naozaj veľká osobnosť v zmysle aj toho takého slobodného rozletu, že napriek tomu, že bola doba zložitá, že mal neľahký ten osobný osud, tak sa v podstate nenechal spútať tými okolnostiami, že bol vnútorne veľmi, veľmi slobodný a toho asi, tomu asi umožňovalo aj ano. Sa tak tej tvorbe stavať potom. Plus akože K tomu presahu mimo architektúry do oblasti umenia sa u neho ešte spájal aj taký presah veľmi, veľmi ľudský a prirodzený do nejakého sociálneho cítenia a do vyjadrovania sa v podstate aj k politike, však na to nakoniec doplatil po 68. Takže to bola ozaj renesančná osobnosť. To je pekné, on sa krásne hovorí, lebo ja teraz tiež som mala možnosť ho zažiť a jediné, čo môžem povedať, že bol naozaj očarujúci ako človek a že vedel vlastne krásne rozprávať a pritom napriek tomu, že teda bol, myslím, osobnosťou, už vlastne my keď sme študovali, tak už to bola tá známa osobnosť, tak nemal s ním pocit človek, že je niekde v nejakom nadradenom postavení, keď si ty povedal, že on vlastne nebol šéf v tom takom právom slova zmysle, že by nejak hierarchicky velil, že skôr velil prosto tým, že bol. Hej. V tom, ako robil. Hej. On proste išiel príkladom a nedalo sa to nevidieť. Hej. A k tomu sa bolo treba možno snažiť len troška proste priblížiť, čo sa viac alebo menej podarilo, no. Hej, keď teraz zase sa vrátim k tomu k filmovému dokumentu a ešte, Anna, sa vás opýtam, že keď ste vyberali lokácie, ktoré budete filmovať, predsa len teraz, keď to porovnávame v nejakom širšom kontexte, tých ikon sa v jednotlivých filmoch objavujú stavby, ktoré sú do veľkej miery trebárs zdevastované, poznačené časom, prestavané nejakým spôsobom, prosto by som povedala, znehodnotené, že v prípade tohto filmu vlastne sme sa pozerali iba na diela, ktoré v podstate ostali takmer intaktne zachované. Všetky sú vo výbornej kondícii. A teda možno by bolo dobre povedať, že je to preto, že ste tak starostlivo vyberali a išli ste naozaj len po tých prácach, ktoré ostali v takomto stave, alebo prosto malo Svetko šťastie, že tá jeho architektúra sa dodnes zachovala vo väčšine vlastne v takomto stave. No, podľa mňa mala aj šťastie. Ale viete, bol tam aj amfiteáter, ktorý zničili. Takže to bolo. A podľa mňa to bolo aj pekné zakončenie, že aj napriek tomu, že vlastne tie diela sú kvalitné, niekedy vám tie proste stavby zbúrajú, no. A to bol vlastne aj ten prípad aj Matušika, keď sa vrátim k nemu, no, že vlastne hotel Kiev a osudy týchto budov vlastne sú mnohokrát veľmi podobné, takže ale svetková architektúra mám pocit, že veľa z tých stavieb je stále vlastne veľmi v dobrom stave a hlavne vedel Roslas je pamiatkou. Čiže mali sme šťastie podľa mňa na tohto ako keby autora tým, že vlastne všetko, čo robil, tak všetko, teda väčšinu vecí, čo robil, tak stále môžeme vidieť aj tí ľudia, ktorí si pozrú ten dokument a budú si chcieť možno neskôr pozrieť jeho veci, tak ju vidia v podobnom stále. Teraz ste nám trošku odišli. Takže skončili sme pri tom, že keď si niekto bude chcieť pozrieť tie stavby, tak ich vlastne nájde v podobnom stave, v akom ste ich nafilmovali. Že nehrozí im nejaký bezprostredný zánik alebo bezprostredná degradácia. Bude to asi aj preto, že vlastne v tom filme sa takmer bez výnimky objavili verejné budovy alebo teda s výnimkou sídliska Februárka, ktoré je obytným komplexom, ale zase má možno to šťastie, že je tak koncipované, že jednoducho nenarazilo na nejaký tlak developerský, že by ho niekto chcel dostavovať, zahusťovať alebo niečo podobné. Takže naozaj väčšina tých diel je stále v tom pôvodnom stave. Mne je možno trošku ľúto, že sa v tom dokumente neobjavil Pentagon a sídlisko medzi arkami, lebo si myslím, že to je
keď sme sa tu predtým bavili o experimente, že to je pre svedkovo dielo alebo teda pre dielo jeho ateliéru tiež celkom charakteristické, že sa nebali vykračovať aj takýmto experimentálnym smerom. To ste tam naschválne dali? Bolo to vôbec v hre? Áno, bolo to v hre, lenže my sme tých budov tam mali už fakt strašne veľa. Keď ste si pozreli tie predošlé časti, tak spomínali možno 2-3 stavby a my sme ich tam mali asi 5 alebo tak nejako. A už nám to prišlo, že by na tú minutáž by to bolo veľa proste. Tak to je len pre odporúčanie pre tých, ktorí si chcú rozšíriť poznanie, takže ešte sa môžu vydať na púť za tými ďalšími architektúrami, ktoré sa tam nezmestili. Vrátim sa ešte aj k tomu amfiteátru. Myslím si, že ako ste spomenuli, že to bol pekný záver a zdá sa mi, že to bol aj taký dobrý kontrapunkt vlastne k tomu, k tým majestátnym pamätníkom tej jeho tvorby, ako je rozhlas, alebo ako je, sú tie rekreačné strediska, alebo hotel vládny, že sa môže stať v 20. storočí alebo v 21. storočí, že nejaké mesto sa rozlúči so zásadnou verejnou stavbou, ktorá slúžila vlastne všetkým a rozlúči sa s ňou takým exemplárnym spôsobom, ako je požiar náhodný. Akože. No, akože náhodný požiar. To je naozaj krásne, že sa to do toho filmu dostalo, bo teda krásne, je to skôr taký vykričník. Ešte jedna vec sa do filmu nedostala a podľa mňa so svedkom bytostne súvisí a to je jeho urbanizmus a jeho urbanistické vízie, že to aspoň ty sa tak mráčiš teraz, akože niečo mi uniklo, bolo to tam? Myslím, že to tam Budaj spomínal. Ale áno, aj ja som to vtedy vravel, že vlastne on spravil ten oblúk od urbanizmu cez potom až tie dobré rodinné domy z tých 70. rokov okolo Fialkového údolia, nielen vlastný, však ich mal viac. A potom naozaj už ste ako 70-ročný sa vrátil vlastne k práci, pri ktorej som ho ja zažil, keď som nastúpil ako prerušený študent v podstate, potom som sa vlastne dostal k vám do ročníku, na ŠPTU a vtedy tam vznikala prognóza. Veľká sídelná prognóza Bratislavy, na ktorej sa zúčastňovali rôzni ľudia, aj už vtedy zo šedej zóny, ako Fedor Gál, ako sociológ. A on sa potom vrátil vlastne po tých 25 rokoch tomu istému a mal tie škice, robil si to akoby, že pre seba. Viem, že hovoril mi o tom Žalman, že tiež za ním chodil a tieto veci akobyže riešili. A áno, skončil zase pri tom veľkom merítku, pri tých rozvojových osiach a pri tom, čo sa vlastne v takej pauperizovanej podobe toho východného rozvoja Bratislavy, kde sa nám spájajú dediny do nejakých mega dedín, Bernolákovo, Ivanka, Most a tak ďalej, náplňa, ale teda hovorím v takej pauperizovanej nejakej nie veľmi šťastnej forme, možno to, čo on tušil, že život vyvolá a čo by bolo treba nejakým spôsobom skultúrniť alebo nejakým spôsobom vyriešiť, tak si ten život rieši takýmto nejakým smutným priebehom. No. Ale na druhej strane si myslím, že pri týchto veľkých urbanistických víziách, že to je proste, že s tým sa jednoducho ráta, že takáto vízia, že to nie je možné ju vlastne dostať do písmena, prosto do realizácie, že v podstate ide skôr o možno také koncepčné premyšľanie alebo ohmatávanie nejakých hraníc, že čo to územie unesie. On bol fascinujúci, ako on tými fixovkami proste maloval tie obchvaty a ako sa zaoberal napríklad riešením hradného kopca, zástavbou podhradia a podobne, že to boli vlastne všetko také idei, ktoré de facto on sa zaradil do línie takých mysliteľov o meste. Ja neviem, keď si vezmeme dozadu, aj Beluš napríklad kreslil
podobné schémy rozvoja mesta, alebo zakladateľ slovenského urbanizmu Emanuel Hruška veľmi podobné náčrty rôznych osí a veľkých kompozícií toho celku urbánneho. Vieš, treba si spomenúť aj na to, že on vlastne niekoľko rokov pôsobil na útvare hlavného architekta. A že tieto konceptuálne vízie sú len naozaj konceptom na to, aby bol nejakým spôsobom rozpracovaný. A samozrejme, pokiaľ nie je nejaká spoločenská, prepytujem, objednávka, alebo tá spoločnosť to nechce, dokonca však vieme, že po tom 89. UH bol zrušený ako niečo, čo nás totalitne proste reguluje. Tak áno, potom už to boli tie vízie nakoniec do šuflíka, pretože tá spoločnosť o to zatiaľ nejaví nejaký veľký záujem. V konečnom dôsledku vlastne ako čiastočne nerealizovanú víziu v podstate vieme aj rozhlas vnímať, lebo on bol vlastne koncipovaný ako nejaká megaštruktúra, ktorá sa mala rozrásť do okolitého prostredia. Boli tam rôzne chodníky vyvýšené a prosto celá vertikálne organizovaná segregácia dopravy a podobne. To boli naozaj vízie, ktoré hýbali vtedy Európu a Svetko to kreslil pri areáli rozhlasu. Realizovalo sa to vo fragmentoch, ale napriek tomu teda ako tá myšlienková vec tu jednoducho ostala. Pobytové terasy, vlastne strechy tej podnože rozhlasu, zostali strechami, dokonca jeden čas zamrežovanými, zavretými. Potom tam chodili a hádzali ľudia lavičky dole, tak to odtiaľ stiahli pre istotu. Premostenie vlastne ponad už k budove dneska Národnej banky cez Mytnú sa nikdy nerealizovalo. Čiže áno, je to torzo, ale napriek tomu je to torzo veľmi suverénne. Ono v podstate je to asi osud nielen urbanizmu, ale aj týchto veľkých, nazvime to, brutalistických koncepcií, ktoré sa snažili uchopiť problém moderného mesta. To ma privádza k takej otázke. Ty si je hrozne krásne poeticky hovoril veľmi poeticky si hovoril o tých svedkových dielach, ktoré sú ale v podstate možno formálne alebo objemovo drsné, že máš rád tú architektúru? Oni sú, ale všimni si, že vždy majú nejaký, že keď už nie je veľmi príjemný materiálový detail, ako je ten švédsky keramický obklad plus travertín na rozhlase a k tomu tá masívna vítkovická ocelová konštrukcia, že to vždy má nejaký detail, ktorý je veľmi, veľmi blízky, skoro akože až na dotyk. To je jedna vec. A druhá vec, že to sú vlastne naozaj, tak jak vždy hovoril o tom vysielači tej obrátenej pyramídy, to sú až metafory. Aj ten barák, čo sme sedeli, obytný dom na Medenej, hej, s tými do tej úzkej parcely na konci sa zbiehajúcimi terasami, obrovskými kvetináčami, to je vlastne niečo... Lastovičie hniezd. Presne tak, to je niečo, kde chceš bývať. Ne? Určite. Ale vieš, ako, prečo sa pýtam, teraz to bola taká zákerná otázka trošku, lebo Svetko sám vlastne na konci svojej profesionálnej kariéry, tie posledné diela, ktoré robil už po 89. roku, že už mali taký, by som povedala, takú postmodernú nejakú jemnosť v sebe, alebo ako keby nejak prehodnocoval tú pôvodnú brutalistickú koncepciu, alebo tú abstrakciu toho neskorého modernizmu, že ty si bol pri ňom. Rehabilitoval strechy, áno. Ale takto treba povedať, že ja už keď som tam nastúpil, to bolo niekedy v tej polovici 80. rokov, v 86., vtedy akurát teda k nám došiel Jenks a postmoderná a celé toto. A Svetko bol ten, pretože, pozor, on mal vždy hrbu časopisov, ktoré vtedy boli za nejaké devizové prostriedky kupované do tých ústavov. A on bol rozhľadený, on to vedel. On ako hovoril, že teraz proste po tejto našej končiacej moderne, ktorá nejakým spôsobom aj skolabovala, aj je možno príliš brutálna, proste on
tak, ako som hovoril, vedel prísť po víkende a povedať, že a mohlo by to byť inak, on sa tomu nebránil. On nebol akoby, že vlajkonosičom nejakého jedného architektonického názoru. Mm-hmm. Však to je vidieť, on mal nejaký tiež vývoj. Však tie prvé stavby, ja neviem, škola Dubová, 500 bytov, hotel Dukla Apollo, to stále je ešte taký ten doznievajúci, možno taká vyčistená sorela, taký belúš, hej? Čiže áno, tak toto je. Takže ako keby sa vrátil vlastne k nejakým oblúkom, k takým tradičnejším hodnotám. Možno po nejakej špirále. Ďalej, tie jeho veci, čo riešil potom v 89. boli dané tým, že vlastne nemal ten ateliér. Nemal kto tieto jeho veľké koncepty v podstate ani kresliť, ani developovať, ani vôbec akože že požadovať. Takže áno, našiel sa v nejakých drobných veciach, v rekonštrukciách, nadstavbách, v novostavbách, hovorím niečo, kde už teda boli také strechy, ale tiež nejakým spôsobom vyabstrahované. Rovnako ako, neviem, to asi nie je veľmi známe, to jeho riešenie nového národného divadla s tými vlastne dvomi veľkými chalúpami, ktoré posadil nie dozadu, ako je dneska to Národné divadlo, ale dopredu, niekde zhruba tam, ako je sklad číslo 7. On to vždy mal. Možno, že to je tá blízkosť niekde k tým Galandovcom, Glaluhovi. On bol aj akoby, že rurálny v týchto veciach. Možno, že to je na tomto zaujímavé, že k nám to proste prehovára veľmi prirodzene, že aj tým meritkom, aj tým tvaroslovým je to stále niečo, čo nie je. Toto ja nemám rada, vždy keď sa sklzne k tomu, že predsa len tam bol nejaký odkaz na tú rurálnu Slovensku, lebo mi to príde, že to boli vlastne všetci títo architekti, že oni boli architekti veľkomestskej architektúry a že Svetko bol architekt veľkomestskej architektúry par excellence a dostal tie príležitosti a že aby sme mu to ako keby nebrali, že chceme... A chceme mu vložiť možno niečo, čo nie celkom, ale tuto Martina mňa mrká. Máme otázku. Otázky reagujú aj naši diváci. Tak teraz budete musieť odpovedať na otázky divákov. Nebude to komplikované. Samozrejme, to rozprávanie je fantastické. Hovoríte v samých superlatívoch aj teda o Štefanovi Svetkovi, aj o tom dokumente, ktorý sme videli pred malou chvíľou. Podobne to chválite aj mnohí z vás na Facebooku. Lukáš píše, že kamera a zábery top. To je pochvala pre Annu. Krásny dokument. Ďakujeme. Kamera aj muzika naozaj skvelé. Prišla nám do chatu na Facebooku otázka práve na Annu, ktorá hovorila o tom, že si to sama mimoriadne užila, to nakrúcanie tohto dokumentu a že teda vlastne sa to dialo samé a že sama sebe splnila ten sen pozrieť sa do útrop Slovenského rozhlasu. No a tá otázka, zostručním ju, znie, že či má ešte nejakého ďalšieho takéhoto obľúbeného autora alebo autorku a môžeme rozšíriť tú otázku, že na čom pracuje ďalej a či ju ešte uvidíme v rámci takéhoto nejakého dokumentu súvisiaceho s architektúrou. Anna. Aha, tak s architektúrou asi neviem, že či ešte, ale vraj sa, to môžem povedať, rozmýšľa nad tým, že by sa natočilo takýto podobný seriál, ale o maliaroch a možno o umelcoch. Takže uvidíme, že ako to pôjde. Ale musím povedať, že je to aj celkom vyčerpávajúce točiť takýto jeden akože subject, pretože už potom po nejakom čase sa vám minú spôsoby, ako inak by ste natočili tie isté veci proste, ako akoby architektúru. Čiže ja som vlastne teraz celkom rada, že od toho budeme mať trochu pauzu a uvidíme, že čo príde vlastne neskôr. Ďakujem pekne za odpoveď. Je tu aj otázka, ktorá sa tak všeobecne pýta, že čo hovoríte na stav Slovenského rozhlasu a teda taký ten technický. Hovorili sme ale o tom, že je fajn, že je to kultúrna pamiatka, že teda tá budova je vlastne týmto pádom zachránená aj do budúcnosti, ale predsa len nie je v 100% kondícii. Tak možno, Rudo, na vás táto otázka. Čo hovoríte na tom, v akej je kondícii? No, v kondícii nie je dobrej, pretože každá stavba sa proste musí nejakým spôsobom revitalizovať, musí sa obnovovať, musí tam existovať nejaká bazálna údržba a na to sa dlhé 10 ročia v podstate rezignovalo.
Na druhej strane zostal tam aspoň teda ten koberec a všetky tie materiály tak, ako boli. A interiér pani Skočkovej. Takže nejakým spôsobom sa to petrifikovalo, ale chcelo by to určite veľkú údržbu a obnovenie v podstate. Možno aj nejaký nový zásah. Nie je to úplne otázka, že na architekta. Ďakujem pekne aj za túto reakciu. A ešte v rýchlosti Jakub, ten sa pýta na ubytovňu železničiar na Bajkalskej ulici pri prístavnom moste. A vraj teda má informáciu, že je zo 73. a v roku 2001 ju mal rekonštruovať práve pán Svetko. Či môžete potvrdiť alebo vyvrátiť túto informáciu, alebo že kam sa má obrátiť, ak to chce zistiť? No to môžem potvrdiť. Rekonštruoval ju, spravil tam nadstavbu, také tie štvrťoblúkové, štvrťvalcové hmoty, inšpirované vlastne nejakými vagónmi. Zase tá nejaká metaforická reč. Áno. Je to jeho dielo. Tak, jednoznačná odpoveď. Ďakujeme pekne. A tešíme sa, že teda ste sa aj vy zapojili do debaty a opýtali sa našich hostí. Ja ešte na záver musím povedať, že ma fascinovalo aj výber vlastne, výber účinkujúcich. A teda nemyslím teraz seba konkrétne, ale myslím, teda samozrejme teba, Rudo, ale myslím aj pani Štefaniu Krumlovú, vlastne architektku, ktorá so Štefanom Svetkom, sami Štefanovia, Štefanie a podobne, ktorá s ním spolupracovala. Myslím si, že naozaj je schopná rozprávať o architektúre nesmierne zanieteným spôsobom a ozaj, keď ten dokument má sprostredkovať nadšenie z tej architektúry a takú odovzdanosť tých ľudí tomu svojmu dielu, tak jej sa to teda fakt, že darilo úplne fantasticky. Ale ja ju poznám, takže vedela som, čoho je schopná. Ale čo som nevedela, že v ministrovi Janovi Budajovi máme takého fanúšika modernej architektúry, takže toto ma dostalo úplne najviac z celého dokumentu, keď zahlásil, že teda umelecké dielo. To je, myslím, ja to hodnotím ako... Vidím, že Anna sa veľmi dobre baví. To ste ho k tomu prinútili, alebo ako sa to podarilo? Nie, smiem na tom, že keď ste o tom hovorili, tak tam šla Marošová fotka ako zýva. Čiže to bolo dosť... Už sme ho uspali, hej? Ja som práve pri tom interviu nebola práve vtedy, keď točili tento rozhovor. Ale je to všetko o Marošovi. Maroš vyberal ľudí, ktorí vlastne budú v tom dokumente a myslím si, že to veľmi dobre poskladal. Akože všetci sme to videli, že to nádherne na seba navezovalo a vytváralo to ten príbeh, proste, ktorý aj veľa ľudí aj dojal. Hej, absolútne potvrdzujem. Určite. Bol to výnimočný diel Ikon. Tešíme sa, že sme ho videli aj na dňoch architektúry a dizajnu na filmovej festivalovej časti. Ďakujem veľmi pekne Henriete Moravčíkovej za diskusiu a teda našim hosťom, hostke, bola tu s nami Anna Smoroňová, kameramanka toho spomínaného dielu o Štefanovi Svetkovi. Ďakujeme veľmi pekne, tešilo nás. Ďakujeme. A ďakujeme pekne aj Rudovi Žákovskému, architektovi a teda spolupracovníkovi Štefana Svetka. Tešilo nás takisto. Ďakujem. No a ďakujeme, Henrieta. Zajtra sa vidíme vlastne opäť. Jasné. Na tlačovke, pretože aj tu odvysielame v rámci programu Dní architektúry a dizajnu. Dozviete sa počas nej všetky podrobnosti o programe, také tie nejaké zásadné aktuality, zaujímavosti, čo by vám v priebehu týždňa nemalo uniknúť. A teda program je pestrý, bohatý. Pozývame počúvať a oplatí sa pozrieť si aj túto tlačovku, ktorá sa začne o 18.30. Môžeme ju považovať aj za také slávnostné otvorenie, aj keď teda prvý deň programu DAAD je za nami. No a potom budeme pokračovať a dáme priestor aj zahraničnému hosťovi, a teda mimoriadnemu architektovi z Portugalska. Eduardo Souto de Moura hovorí, že architektúra je globálna záležitosť. Neexistuje žiadna ekologická, inteligentná ani udržateľná architektúra, iba dobrá architektúra. Samozrejme, nesmieme zanedbávať témy, ako je energia, zdroje, náklady či sociálne aspekty. Vždy treba venovať pozornosť všetkým problémom. Ešte pripomeniem, že Eduardo Souto de
Moura je laureát Pritzkerovej ceny z roku 2011, mnohých ďalších významných ocenení a patrí k osobnostiam celosvetového formátu. O 19.30 zajtra v programe DAAD a jeho prezentácia. Asi nemusím zdôrazňovať, že si ju nenechajte ujsť. Ak ste architekti, dizajnéri, fanúšikovia architektúry a dizajnu, tak máme pre vás pripravený skvelý týždeň o téme, ktorú máte radi. A bolo to aj dnes dobré sledovanie, dobré počúvanie. Tešíme sa, že ste boli s nami pri programe prvého dňa tohto festivalu a tešíme sa na vás opäť zajtra. Majte sa.